dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva, vážení hostia. Otváram dnešné porad 11. zasadnutie mestského zastupiteľstva v Trnici, 11. v tomto volebnom období, ktoré bolo zvolené primátorom mesta v súlade so zákonom Slovenskej národnej rady číslo 369/90 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov a v zmysle uznesenia mestského zastupiteľstva v Trnici číslo 6/18/12 z dňa 6.12.2018. Dovolím si na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva privítať všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku, vedúcich organizácií zriadených mestom Kranica, vedúcich oddelenia mestského úradu, ako aj obyvateľov mesta, ktorí sú na dnešnom zasadnutí prítomní. Svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí ospravedlňujú poslanci pani Volková a pán Kašo. Podľa prezenčnej listiny teda zistujem, že je prítomných 9 poslancov a konštatujem, že mestské zastupiteľstvo je spôsobilé rokovať a uznášať sa. Ďalším bodom dnešného programu je schválenie programu, voľba mandátovej a návrhovej komisie a pracovného predsedníctva. Návrh programu mám bol doručený v pozvánke na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva. Pýtam sa vás, že mestské zastupiteľstvo, kto z poslancov má pripomienky alebo ďalšie návrhy k takto navrhnutému programu dnešného rokovania. Mi sa páči. Navrhujem si návrh doktrína písmeno B. Žiadosť o predloženie doby nájmu. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov ďalšie návrhy? V prípade, že nie, budeme o tomto návrhu hlasovať. Kto je za stiahnutie bodu 13b z okolenia dnešného zastupiteľstva, nech zvihne ruku. Päť hlasov za. Kto je proti? 3 hlasy proti. Držal sa. 1. 12. Konštatujem, že tento bod 13b bol stiahnutý z rokovania dnešného zastupiteľstva. Má niekto ďalšie pripomienky alebo návrhy k programu dnešného rokovania? V prípade, že nebude. Ja mám otázku. Programe sú uvedené body o poplatkoch, za ktoré máme odpad, parkovacie poplatky a miestne dane. Časť tých výnos bol zo zvýšených poplatkov je zahrnutá v rozpočte. Pýtam sa to už ako dohodnuté, alebo ako sa má na to? No, máte sa na to dívať tak, ako to je v programe, teda tieto položky samozrejme neprejdú, alebo ak zmeny všetci záležení zariadení neprejdú, tak budem musieť samozrejme pracovať s rozpočtom. Ďakujem. Nejaké ďalšie pripomienky alebo zmeny? V prípade, že nebudeme hlasovať o pozvaní na programe jedného zastupiteľstva, poprosím, kto je za takto zmenený program, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že pozmenený program dnešného rokovania bol schválený jednomyselne. Odporúčam, aby na dnešnom rokovaní pracovala mandátová komisia v následnom zložení. Pán Privalinec a pán Horvát. Má niekto z poslancov pripomienky k zložení mandátovej komisie? V prípade, že nebudeme hlasovať, kto je za prečítané zloženie, nech zvihne ruku. Mandátová komisia. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že mandátová komisia bola jednomyselne schválená. Žiadame členov, aby pred hlasovaním o uznesení, respektíve nariadení mesta, vykonali prezentáciu poslancov a pri samotnom hlasovaní spočítali hlasy. Zároveň žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článok 7.6 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že poslanec môže v diskusii vystúpiť v tej istej veci dvakrát. Prvé vystúpenie má byť 10 minút a druhé 5 minút. O predĺžení tejto lehoty rozhoduje mestské zastupiteľstvo hlasovaním, pričom tretie vystúpenie je maximálne 5 minút. Ďalej žiadam členov mandátovej komisie, aby sledovali dodržiavanie ustanovenia článku 7.12 platného rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva, v ktorom sa hovorí, že prítomnému obyvateľovi mesta môže byť na rokovaní mestského zastupiteľstva udelené slovo pre rokovávaném bodu programu, ako to sám požiada zdvihnutím ruky. Po tejto žiadosti sa hlasuje bez diskusie. Vystúpenie obyvateľa je obmedzené limitom maximálne 5 minút. Ak obyvateľ nehovorí veci, môže ho na to primátor upozorniť, prípadne mu slovo odňať s tým, že na jeho požiadanie dá o tomto rozhodnutí hlasovať. Žiadam poslancov mestského zastupiteľstva, aby v prípade odchodu z rokovania dnešného zasadnutia podpísali prezenčnú listinu s uvedením času odchodu. Do návrhovej komisie odporúčam zvoliť poslancov mestského zastupiteľstva nasledovne pán Vojtko a pán Hegeba.
Má niekto z poslancov pripomienky k zloženiu návrhovej komisie? V prípade, že nie, dávame zložení hlasovať. Kto je za, nech zvihne ruku. Je niekto proti? Držal sa. Konštatujem, že návrhová komisia bude jednomyselne schválená. Žiadam členov, aby zaujali miesta za predsedníckym stolom a zapracovali pripomienky k jednotlivým bodom do návrhu na uznesenie. Odporúčam, aby pracovné predsedníctvo pre nasledujúce zasadnutie mestského zastupiteľstva, teda dňa 6.2.2020, pracovalo v zložení primátor mesta, zástupkyňa primátora a pán Nebula. Má niekto pripomienky k zložení pracovného predsedníctva pre nasledujúce zastupiteľstvo? V prípade, že nie, budeme to hlasovať, kto je za, nech zvihne ruku. Ďakujem, je niekto proti, držal sa. Konštatujem, že pracovné predsedníctvo pre najbližšie zastupiteľstva bolo schválené jednomyselne. Na dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva bude pracovné predsedníctvo zložení primátor mesta, zástupkyňa primátora mesta a pán Minas. Za zapisovateľku zápisnice určujem pani Hlavadovi, zamestnankyňu Števerovi Kremnici a za overovateľovú zápisnice dnešného zastupiteľstva určujem pani Vasku a pána Hlavadovca. Dostávame sa k bodu 3 nášho dnešného programu. Prvým bodom je bod kontrola plnenia uznesení. Poprosím prečítať prvý návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 160/19/11 o veci správy o kontrole plnenia uznesení. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 8/2019 o kontrole plnenia uznesení prijatých mestským zastupiteľstvom v Kremnici, ktorá je predložená hlavnou kontrolórkou mesta Kremnica. Ďakujem. Má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? Nech sa páči. Ja sa vám chcem spýtať k kauze pán Andrej Štefán, že aké to má ďalšie kroky. Teraz konkrétne som čítal, že sa vám bude vypratávať, že sa s nimi ide takto podpísať nejaká zloba alebo ako to ďalej bude vypratávať. Pozvala sa im právo zastupňa pravdepodobne. To žiadosť to rozumiem. Musím zase kontaktovať tú právnu alebo naše ekonomické správne instrukcie. Pokiaľ bude chcieť podať informácie do bankovej štandy, lebo my v podstate už nemáme priame informácie. Niečo mám v tejto veci nepovedať aj ja, správnu zástupkyňovú, teda nemyslel správnu zástupkyňovú stráničku, ktorá nás dotazovala v tejto veci. Aktuálne stav súdnych konaní je taký, že pán Štefán v podstate nebol úspešný vo svojich veciach, teda súd dal zapravdu mestu a v podstate táto právnička, ktorá sa nám ozvala, chcela dosiahnuť to zmier v tom smere, teda aspoň podľa nejakých tvrdení, ktoré nám zatiaľ neboli doručené písomne, chcela dosiahnuť to, aby vypratanie tohto pozemku bolo oddialené do mája. Pravdepodobne ak teda nebudú alokované nejakým spôsobom úspešné, tak budeme ďalej pokračovať žalobu na vypratanie pozemku. A teda nedojdeme k nejakému obojstranne výhodnému riešeniu. Musím však podotknúť, že predchádzajúce dohodnuté veci, bohužiaľ protistranou nikdy neboli dodržané, takže som trošičku skeptický, čo sa týka dohody v tejto veci. A nie tak dohody, ale skôr plnenia tejto dohody. Ak bude nejaký právne relevantný výsledok tejto kauzy, alebo ak bude pozemok vypratané a vyčistený, tak vás o tom samozrejme budeme informovať. Ale všetci ostatní nájomníci z tejto bytovky majú prenajaté pozemky tak, ako s nimi boli dohodnuté a vymerané, teda nad touto bytovkou, teda medzi bytovkou a svahom, a taktiež využívajú do úsporné kauzy od dreva. Táto kauza má niekoľko rokov a v podstate nejaký progres sme dosiahli za posledná pol roka. Myslím si, že to má ešte presah predchádzajúcom zastupení za nejaký 7 rokov. Takže teraz v podstate len ide o to, akým spôsobom bude nejaký výstupak vypratať toho pozornia. Čo sa týka pomôcť na tom stavy, tak mám to vyrovnané. Tiež vyrovnanie z toho pohľadu bolo výsledkom vlastne súdneho konania, ktoré je ukončené a právoplatne skončené na náš prospekt. Nebolo to nejakým spôsobom dobrovoľne vyrovnaná pohľadávka. Tak sa páči. Chcem sa spýtať, mesto zastupuje nejaká právnička. My máme predsa vlastná právnika, nie? Áno, ale práve to je tá, o ktorej som pred chvíľkou hovoril, že 6 rokov
sa nemýlim, tam bol problém s tým, že nesedeli metre štvorcové, na ktorý mal pán Štefan pravdu. Tak tam bol ďalšie problémov. Aj keď sa teda prispôsobili metre štvorcové podľa toho, čo on teda tvrdil, v podstate už to bol jeden z problémov, keďže právny zástupca sa rozhodol, že ide vymeriavať výmer drevárne, ktorú ideme prenajať a výmer plochy vykonáva právny zástupca mesta. Následne, keď sme sa v tejto veci pohli ďalej, tak jediným legitímnym zameraním v tomto smere je geodetické zameranie, ktoré sme dali vykonávať a tak ďalej. Bolo tam tiež niekoľko takých vecí, ktoré boli spornené a následne sme potom riešili. Právny zástupca mesta, ja môžem k tomu dodať, lebo my sme riešili s pánom Štefanom aj s pánom Baským tento problém. Problém bol v tom, že pán Štefan sa chcel dohodnúť, ale nesúhlasil s metrami štvorcovými. A nakoniec to bol zamerať pán Vasky, čo mu dalo za pravdu aj potom geodetické meranie, že mal správne on namerané tie štvorce, aj pán Štefan postavil. Nie, to tak sa je to síce ale faktom je, že dievčatá, keď boli merané na 27 metrov štvorcových, pán dotknutý sa proti tomu postavil, potom tam išiel Vasky s tým, že teda bol upodozrievaný, že neviem, čo nameral 21, a geodet po nejakom čase nameral 21 metrov štvorcových. Konečne v Lani, lebo on asi pán Štefanov stoloval stále pána Sekaja, ten sa o to zaujímal, boli podpísané dve zmluvy, jedna o urovnaní domu a druhá nájomná zmluva. Pán primátor, ty si mal byť odovzdané obidve zmluvy súčasné, ty si zadržal zmluvu o nájme, kým to nevyrovná. Pán asi je problémový aj pán na protistrane, ak si nájom môžu spomenúť. A zase sa ten problém začal naťahovať. Taká bola skutečnosť. Pokrát prústať právne služby. Právne služby sú príslušenstvo tohto sporu, ktoré oplatí protistrana, pretože po strane sa nebude vám stať nič. Ďakujem. Nejaké ďalšie pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nebudem ani hlasovať, poprosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia, prečítanom znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie 160.19.11 bolo jednomyslene prijaté. Poprosím ďalšie návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 161.19.11 vo veci správy z vykonanej kontroly. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu číslo 2.2019 z vykonanej kontroly pohľadávky k 31.7.2019 spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO. Ďakujem. A niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. To je za prečítaný návrh znení, aké bol prečítaný, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 161/19/11 bolo jednomyslene prijaté. Ďalej sa dostávame k bodu 4 dnešného zastupiteľstva, ktorým je návrh všeobecne záväzného nariadenia o danej zvažiteľnosti. Poprosím návrh. Uznesenie číslo 162/19/11 vo veci návrhu VZN číslo 6/2019 o dani z nehnuteľnosti. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 6/2019 o dani z nehnuteľnosti. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. Okay. Ešte pred hlasovaním vás budem informovať, že pripomienkovanie návrhu VZN, teda po vyhlásení 15. lehoty na úrady každého mesta, prebehlo s počtom 0 pripomienok. Takže budeme hlasovať, kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaných znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 162/19/11 bolo prijaté jednomyslene. Ďalším návrhom je návrh číslo programu 5, návrh VZN miestneho poplatku za komunálne odpady a rozmestnávanie odpadov. Počasím návrh.
Uznesenie číslo 163/19/11 vo veci návrhu VZN číslo 7/2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje VZN číslo 7/2019 o miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? Nech sa páči. My sme zdieľali nielen v súčasnosti, ale celkovo poplatky, aj to zvládne tých všetkých daní a poplatkov, ktoré vybíjame na tomto zastupiteľstve. Aj zvládne k tomu, že osobne si myslím, že je toto problém. Vypočuli sme si už veľa pozdor aj na ekonomickej komisii, aj na predzastupiteľstve, lebo sú racionálne, ale osobne si myslím, že jediný spôsob, ako riešenie tejto situácie, nie len zvyšovanie poplatkov, ale systémové opatrenie, hlavne na výdavkovej strane. Viem, že sa nechystajú úspešné alebo nejaké ozaj dobré časy pre tieto pre odpad, ako taký budú nás stlačiť do vyššej kvality aj separácie, ale nemyslím si, že jediná možnosť alebo jediná cesta je tie poplatky. A hlavne takýmto skokom 25%. Takže som proti tomu. Teraz prichádzame na to, že teda nachádzame na Brasku a príjmy za odpady od obyvateľov, nepokrývajúce náklady. 5 rokov dozadu, sledujeme túto štatistiku, 5 rokov dozadu je mesto na tom krachle. Za tých 5 rokov sme urobili jeden počin, že sa o euro zdvihli poplatky pre domácnosti. Mne z toho vychádza jedno, keďže príjem mesta na odvodových daniach za minulé volebné obdobie bol taký, ako nikdy v histórii. Takisto príjem z mestských lesov ako nájom bol zvýšený z 380 na 405 tisíc. Tak sme boli spokojní. Teraz, keď bol ohrozený rozpočet bez mého účtu, tak odrazu pristupujeme k zvyšovaniu poplatkov. To si myslím, že 5 eur, aby naštalo každý jeden občan v tomto meste, si myslím, že a súhlasím s kolegom, že mal sa hľadať nejaký kompromis a mali sa hľadať opatrenia na to, aby aj mesto začalo racionalizovať svoju výčinnosť. Za 5 rokov, ako som poslancom, tie racionalizačné opatrenia a opatrenia smerujúce k efektivnosti spotrebe mestského úradu a organizácie riadeného pôsobnosti bol minimálne, takže nulové. To výsledok toho bol pokus zostaviť rozpočet na budúci rok pre zvyšovanie poplatkov, ktorý by sa nebol dávno zvládol. Ďakujem. Ak môžem k tomu, tak v roku 2019 bude 8 eur za komunálny odpad. V roku 2021 sa počíta 22 eur, to znamená, je to 300-násobné, 100% zdraženie. Ja sa pýtam jednu vec, ako všade to počuť, veľké mesta snažia sa nejakým spôsobom zvyšovať poplatky, beriem, že sú stratové na tomto komunálnom odpade, ale ja sa pýtam aj druhú vec, čo robí toto mesto preto, aby zvýšilo schopnosť vytriedenia komunálneho odpadu. Viem, že na školách sa to robí pomaly druhým rokom, tu zatiaľ nič, len sa zvyšuje. Problém je v tom, že sa zvyšuje a nerieši sa situácia, ktorá je nastala. Ako nie je mysliteľné, aby sa zvyšovali poplatky a na druhej strane sa jednoducho miera vytriedenia komunálneho odpadu alebo zlepšenie, alebo osveta vôbec nerobí. Čiže ja s týmto osobne tiež nesúhlasím. Viem, že odpady už opakovane prejednávali aj na pondelok veľmi podrobne pán primátor vlastne hovorí o tých úskaliach tej problematiky, ale princíp je v podstate jednoduchý, že za zmesový komunálny odpad sa platí, za vytriedený odpad nám platí. Hoci, ako aj pán primátor poďme spomínal, čím ďalej je to komplikovanejšie, čaká nás zákon o uplatnenie zákona o zálohovaní petfliaž a tých plechovic, takže to bude ešte horšie, ale tak či tak sa mi zdá, že z toho vyplýva, že tá miera separácie odpadu stále je kľúčový moment. A proste, aby ten skládkovaný, netriedený komunálny
komunálny odpad, aby jeho objem bol čo najmenší. Tak si myslím, že keď takéto opatrenie by mala ruka v ruke ozaj masívna propagácia medzi obyvateľstvom k zvyšovaniu miery separácie, tak či ona asi to bude, je z tých kľúčových momentov. Ďakujem. Nejaké ďalšie príspevky do tejto diskusie? Tak ako som v podstate dôvodnil aj na ekonomickej komisii, tak ako som dôvodnil na zastupiteľstve, pred zastupiteľstve v pondelok, tak vám opäť idem zopakovať to, že zvýšenie tohto poplatku nie je dôsledkom zlých rozhodnutí mesta alebo znižujúcej sa efektívnosti alebo podobných vecí. Je to hlavne dôsledkom meniacej sa legislatívnej situácie na Slovensku. To, o čom spomínal pán Seka, je teda zákonný poplatok za uskladnenie odpadu na skládke, je iba jedna súčasť tohto poplatku, ktorý platíme, ktorý si z toho poplatku berie štát. Jednu časť berie majiteľ skládky za to, že tam ten odpad ukladá, druhú časť berie štát ako zákonný poplatok, ako tvorbu práve fondov na sanáciu environmentálnej záťaže. Tie čísla, ktoré hovoril, sú 8, 13 a 22 eur v roku 2019, 20 a 21, čiže 21, tak podrejovaním. Sú samozrejme stanovené aj v závislosti od miery separácie a od teda roku, ktorý tam je. Tak ako hovoril, je to 300% zvýšenie. Okrem toho, na najbližších rokoch čaká povinnosť zaviesť zviažacie zariadenia na zberové vozidla a ďalšie podobné zákonné povinnosti. Čo sa týka propagácie a separácie a podobných vecí v hlavnom mesta Kranica, môžem vám povedať, že stoiska na separovaný odpad pribúdajú. To, čo do ktorého odpadu patrí, je každoročné opakovanie publikované aj v mestských novinách samozrejme. A bohužiaľ k výkonu samotnej separácie a k efektívnom výkonu samotnej separácie sa musia rozhodnúť aj občania, aj práve na základe takýchto bohužiaľ nepopulárnych opatrení, ktoré je zvýšenie poplatku za komunálne a drobné stavebné odpady. Môžeme to svojím spôsobom, keď ste to tak nadnesene povedali, že sme zvyšovanie tohto poplatku neriešili doteraz. Áno, z jednej strany nás stále hovorí o ekonomickej efektívnosti, o tom, aby sa niektoré veci ako keby nedotovali krížovo, aby sme teda hľadali zdroje tam, kde vzniká náklad. Toto je jedným z opatrení a myslím si, že s sumou 25 eur za jednu osobu a za rok zďaleka nie sme nejakým spôsobom, nechcem povedať drahý, neviem teda kto z vás, kde platíte poplatky za komunálny odpad a koľko platíte tam, ale v podstate po okolitých mestách a tak ďalej sú firmy alebo teda mestá, ktoré si zberajú samotný odpad a viem, že tam sú tieto položky 33 eur a podobne. Táto hodnota 25 eur, bohužiaľ na to, ako aj pán Sekaj spomenul, keďže na budúci rok, teda opäť z roku 2020 na 2021, nám opäť zrastie o 9 eur zákonný poplatok, tak je možné, že bohužiaľ aj v budúcom roku sa dostaneme na takéto veci. My, na rozdiel od iných miest a obcí, čo sa týka nákladov za zber, tieto náklady ako také sú nižšie, keďže ich nevykonávame dodávateľské, ale robíme si vlastnými kapacitami, vozidlami, ktoré nie sú zaťažené leasingom ani niečím podobným. Jediné variabilné náklady, ktoré na odvoz drobných komunálnych, na komunálny odpad a drobných stavebných odpadov máme, sú pohonné hmoty a samozrejme nejaký údrž vozidel a pohonné látky. Takže myslím si, že čo sa týka efektívnosti, áno, bola tu aj taká snaha, keď som minulovoľnom období nastúpil, aby nám tento zber za úplatu vykonávali iné subjekty, ale myslím si, že je to dostatočne efektívne a reálne, aby sme to vykonávali sami a to efektívne. Zmiera separácie, o ktorej hovoríte, že robíme stále mizernú osvetu a nič s tým nerobíme, od roku 2018 do roku 2019 sa zvýšila z 36,9% na 37,6%. Nikdy to nebude nejaká skoková zmena a naozaj ten, kto robí separáciu, je prvom rade občan a pôvodca, teda nie pôvodca, ale držiteľ tohto odpadu, keďže pôvodca je výrobca obalového materiálu, nejaký primárny, ktorý ten obal vyprodukuje. Tiež by som bol rád, keby sme mali nejaký 10 eurový poplatok, ale bohužiaľ, tak ako hovoríte, je potrebné aj týmto spôsobom bohužiaľ motivovať občanov a v prípade, že sa nám podarí, že by sa nám podarilo aj hlavne s pomocou občanov, dostať mimo separácie na 40%, čo už nie je až taký neprekonateľný výnik, pretože je to 2,4%, tak by sme sa dostali do kategórie, kde síce je to len o nejaké to euríčko nižšie, ten zákonný poplatok, ale myslím si, že táto meta je dosiahnutelná, ale na to treba nielen musieť, ale aj chcieť.
Ako viete, pribudli veľkokapacitné, teda alebo pohopodzemné kontajnery, pribudli pri 96 bytovky na Dolnej ulici, sú dobre naplnené a sú naplnené kvalitne. Teda, ľudia tam neplnia veci, ktoré by tam nemali byť a teda tento separát je odozdávané. Ďalším problémom je tiež to, že legislatíva v oblasti organizácie zodpovednosti výrobcov je zo strany štátu nastavená mizerne a organizácie zodpovednosti výrobcov majú veľa spôsobov a možností, ako samozpráva nezaplatiť oprávnené a preukazateľné výdavky na separáciu. Problémom je to, čo bol spomínal pán Jonas, teda ak budú 5 fľaše a teda plechovky vyňaté z separovaného zboru, to je tiež trošičku problém, pretože uvidíme, ako sa s tým zákonodárca potom vysporiada vo vzťahu k týmto tabulkám, ktoré stanovujú teda podľa miery separácie stanovujú zákonný poplatok, či vyníme aj odtiaľ, takže to je jedna z tých podstatných a veľkých zložiek separovaného odpadu. A taktiež ešte určite tie pasce, ktoré samozprávajú v tomto smeru čakajú, sa určite tento pádom neskončí. Asi toľko z mojej strany, ktorú môžem ešte. Nech sa páči. Ešte pán Žiato, niečo sa mi nepáči. Nepáči sa mi jedna vec, že hovoríme o všeobecnosti. Niečo napríklad vadí je jedna vec. Zoberme si situáciu, že rodina separuje odpad a nemá žiadnu výhodu za to, že separuje. Kolektívna vina. Prečo ste nevymysleli niečo také, že kto bude separovať, bude mať vlastnejší odpad? A jedno. Po druhé, telesne zdravotne postihnutí ste z tohto systému vylúčili. Musia si platiť plusku. Ja viem, poviete veľa vecí, že sú to ľudia, ktorí dokážu minúť viac, ale pýtam sa jedno, kde je tá sociálna stránka. Toto mesto musí vysieť aj na starších ľudí. A poviem si tak, ako to je, toto mesto má pomaly viac starších ľudí ako mladší. A na druhej strane máme mestské lesy, ktoré nám možno dokážu v týchto veciach pomôcť. Problém je ale v tom, že ten rozpočet je tak napnutý, že jednoducho nie sú prostriedky na to, ani na ten odpad, ani na samotný rozpočet mesta. K tomu sa ešte dostaneme. Čiže mne vadí to, že vy sa tu stále zaháňate, že treba zvyšovať. Áno, všetci, každý jeden z myslí, že vieme, že treba zvyšovať. Problém je v tom, že nezvýhodňujú sa ľudia, ktorí napríklad separujú roky. Kopec Krenčanov chodí a začína separovať a nosí ten odpad. Tak ako majú víziu? Žiadnu, pretože to bude zdražovať sa, čiže teraz ľuďom stačí jednoducho povedať, nemusíte recyklovať, lebo tak či tak, či recyklujete, tak či tak to vedražíte. Ja len to chcem povedať, akože ja vnútorne nie som presvedčený o tom, že toto rozhodnutie je správne. Keby bolo tam aj B, súhlasím, ale nie je tam žiadne D, len zdražovať. Nechcem túto debatu nejakou natiahovať zbytočne z mojej strany, naozaj k tomu poviem len jednu vec. Keď ideme teda, že ideme prístupovať individuálne bez hlavu každému občanovi, skúsme si tento prístup predstaviť v bytovke, kde, ako som spomínal, 96 bytovka na Dolnej ulici a tak ďalej. Ako v poriadku, možno niekedy veda a technika pokročí tak ďaleko, že u každého občana budeme vedieť, koľko vyprodukuje separátu, koľko vyprodukuje zmesového odpadu a tak ďalej. V tom prípade by som bol za riešenie, nech si každý priamo platí množstvo zbera. To určite áno. A ešte sa chcem spýtať, myslíte si, že v prípade, že by sme že to nie je čiastočne nejaký plán na zvýšenie separácie, zvýšenie poplatku? Položme tú otázku tak, pretože zatiaľ sú tu padané slova, že budeme na to peniaze z mestských lesov, budeme sociálni a tak ďalej, čo sa mňa ešte veľmi nepáči, pretože 4 roky ste hovorili o tom, že mám byť ekonóm, zrazu mám byť sociálny. Ja neviem, ako také v podstate rozprúplné pocity sú, ale pri tých ZTP a podobných veciach, ktoré sa už niekoľkokrát bavil, nechcem to opakovať ďalší krát, pretože ako aj niektorí z vás majú skúsenosti, tak častokrát, čo sa týka ZTP, a keby sme tam zohľadili množstvo produkovaného odpadu, tak to nie až tak celkom pravda. Ja sa chcem spýtať takú zásadnú otázku jednu, že v minulom volebnom období sa riešil nejaké podanie projektu na zlepšenie separácie v tomto meste, alebo ste to riešili na komisiách, lebo ste tu sedeli 4 roky, ja neviem, že či ste o tom bavili sa 4 roky, pretože my predtým 8 rokov za pani Balážovej sme asi 4 krát podávali žiadosti, bohužiaľ bolo potrebné mať asi tlačenky niekde tam na ministerstvách, aby sa tieto projekty ujali. Ale riešili sme, dokonca sme mali pracovné skupiny poslancov spravených, kde sme toto akutne riešili, aktívne riešili a snažili sme sa možno aj niekde v šuflíku stále ten istý projekt, ktorý sme pred 7 rokmi spravili a neviem, že či ste za 4 roky minulého volebného obdobia niečo takéto robili alebo sa snažili o to, aby sme mohli byť sociálnejší a zvýšila sa miera separácie. Viete, nech sa páči. Ja som ešte len chcela povedať, že my sme skutočne sociálni, ale vo vzťahu
vychádzal ten rozpočet a nie sú nejaké mimoriadne výdavky alebo investície spomínané, takže si myslím, že naozaj ten priestor na zefektívnovanie činnosti úradového organizácie tu je. Ďakujem. Otázky pána Vojtka. Čo sa týka fondových projektov a podobných vecí, počas vlastne posledných 4 rokov neboli nejaké priame výzvy, ktoré by napomáhali separácii alebo separačným linkám ako takým. V tom predchádzajúcom období boli, niektoré boli aj úspešné, ale hovorím, to bolo relatívne v období roku 2012-2013. Boli to vlastne mechanizmy, ktoré dotriedovali odpadal nejakým takým spôsobom. V minulom volebnom období, teda 2015 až 2019 povedzme, sme boli úspešní v dvoch veciach. Jedno z toho sú tie polopodzemné veľkokapacitné kontajnery, ktoré sú obsadené na tej dolnej ulici, myslím, že ešte jednu sadu máme. No bohužiaľ v Kranici sme vždy narážali na tie problémy, že každé miesto, kde sme to chceli osadiť, bolo tak masívne zasieťované, že to tam nebolo možné osadiť. Ešte jednu sadu plánujeme na ulici Vyhrávata, pravdepodobne niekde okolo Papuče, sadu o to poviem. A takým väčším projektom, ktorý sa nám úspešne podarilo dotiahnuť a vďaka nemu dnes ako jedno z mála takýchto menších miest plníme povinnosti pri zelenom odpade, tak bol vlastne projekt kompostoviska, kde bola táto výzva okolo 750 tisíc eur, to bolo s 5% spolufinancovaným a nejakým projektovým nákladom samozrejme, kde vlastne sme kompletne vybavení a kompletne vieme robiť úplne spracované zeleného odpadu po vlastnej režii. Ďalej by som chcel doplniť a do budúcna niečo ohľadne týchto projektov. Viete o niečom? Minulý týždeň som tu mal stretnutie, tiež samozrejme firmy, ktoré sa venujú spracovaním. Tentokrát štát na nás chystá takú ďalšiu prvohľadnú povinnosť odoberať kuchynský odpad od domácnosti. Takisto odoberať jedlé oleje a teda rastlinné tuky od domácnosti. Je vlastne tiež taktiež sa to prvé kolo tejto výzvy bolo také krátke, malo trvalo mesiac, pravdepodobne bolo prepripravených a druhé je dokonca februára. Myslím, že dokonca januára alebo februára. Pondelok práve by som mal mať stretnutie s pani z jednej firmy, ktorá sa tomu venuje. Jedná sa o tzv. Hygienizačné kontajnery, kde dochádza k skracovaniu kuchynského odpadu, teda to, čo dnes robíme dodávateľsky vo vlastných kuchyniach, jedálniach, skôr proste vinta, kde vlastne za spracovanie tohto kuchynského odpadu platíme, tak túto povinnosť jednak v rámci vlastných zariadení by sme si splnili na nákladovej báze a taktiež povinnosť, ktorá má prechodné obdobie, myslím, že bola robená pôvodne 1.1.2020, ale vyzerá, že to prechodné obdobie bude do 1.1.2023, teda povinnosť samosprávy postarať sa o biologicky rozložiteľný a v podstate odpad z kuchyne, aby som sa terminologicky nestratil, tak to radšej takto povedal. Takže tento projekt, táto výzva už je teraz jasná a budeme v tom kovať s tým vás. A pokiaľ budeme mať nejaké informácie, tak určite do plánovaného mimoriadného zastupiteľstva sa to bude informovať, tak tam budú aj nejaké... Práve dnes táto spoločnosť organizovala výlet do Rakúska, do nejakých kompostárov, hodím okolo Bratislavy, neviem kde, ale presne vlastne hovorím, na dnešný deň padla a o 12. hodine bol odchod do Bratislavy, takže som sa toho neúčastnil, ale materiály vlastne papierové mám osobne. Takže o tomto už vieme a ak niečo ďalšie vyjde, tak sa budem účastniť. Ja by som sa k tomu toľko povedať, že aj pán poslanec Sekaj má v tom pravdu, lebo proste ľudia, čo platia za tie smeti, tak nemajú žiadnu motiváciu separovať, ale skôr by som nejak sa v tom s tým zaoberal v nejakých ďalších rokovaniach a proste pozrieť to z nejakých iných miest, ako to niekde inde funguje, lebo fakt, keď človek nemá nejakú motiváciu, tak nám to, tá separácia nebude stúpať, ale keď to zoberiem zase z druhej strany, tak PHM-ka išla hore, väčšinu na technických službách to robia ľudia, ktorí sú mali minimálky a všetky tie mzdy išli vlastne hore. Čiže to je druhá vec, poplatok za skladkovanie a môj názor je taký, že mesto by nemalo byť stratové za odpady, za služby odpady a vlastne nemalo by byť ani ziskové, čiže mali by sme sa vždy držať nejakej tej, aby sme boli okolo tej nuly. Čiže ja viem, že to ľudia aj občania mesta, že to budú určite s nejakým negatívnym a že to budú vnímať negatívne, ale podľa mňa tam iný názor, iná možnosť tam proste není to zdvihnúť. Nejaké ďalšie pripomínky o pozmeňujúce návrhy? Ja len v krátkosti aj môžem, že
či si myslíme, alebo či vieme, či napríklad v takom Švédsku sú ľudia nejakým šialeným spôsobom motivovaní, alebo neplatia, alebo ako to tam je. Máte niekto predstavu, zaujímali ste sa o to? Lebo tam je miera separácie 89% napríklad. A neviem, nemyslím si, že im za to niekto platí, tým občanom. Takže tu sa buď bavme v tej rovine, buď chceme mať mesto v pohode a separovať z vlastného presvedčenia, alebo sa budeme tváriť, že nejakých 4 eur a budeme motivovať niekoho, že bude separovať alebo nie. Toto sme riešili presne 10 rokov, to riešime. Nedvíhajme ceny, lebo neseparujeme ľuďom, či nemotivujeme ľudí separovať. Kto chce separuje, stále sme na tých istých percentách. Trošku to stúpa o percento, o pol percento a tak ďalej. A myslím si, že toto... To sú už potom také alibistické reči o tom, že či to ideme schvaľovať, alebo neideme schvaľovať, podľa mňa. Prepáčte, ešte naozaj posledné slovo k tomu poviem. Motivácia pre separovanie je samozrejme možná, len si to vyžaduje zase ďalšie investície. V niektorých mestách majú napríklad pri bytových domoch uzavreté kontajnerové stoiska a vozidlá, ktoré vykonávajú separovaný zber, sú vybavené váhou. A to je tá zákonná povinnosť, o ktorej som vám hovoril, teda aj na predzastupiteľstve a tak ďalej. Do vybavenia zberového vozidla váhou si vyžaduje opäť investíciu rádovo 10 až 15 tisíc. Je tá možnosť samozrejme, ale už neviem si to celkom dobre predstaviť, priznám sa pri rodinných domoch, vážime každého kukarátovi, vážime každého separátu a tak ďalej. Viete, častokrát ten, kto prvý vyvíja tento systém, alebo kto prvý začína tento systém, tak platí aj vývoj a jeho novátorstvo a jeho avantgardnosť sa prejaví predražených riešenia. Tak, určite budeme odkúkávať, budeme sa snažiť nájsť niečo takéto podobné, ale myslím si taký tak, že zvýšením tohto poplatku pristupujeme výlučne z dôvodu zmenených legislatívnych podmienok na strane štátu. Asi to bude. V prípade, že nemáme teda žiadne ďalšie pripomienky, budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. 4, 5. Ďakujem. Kto je za prijaté návrh uznesenia prečítaného znenia, zvedne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Pani Váska a pán Novodomec. Zdržal sa. Pán Sekraj, pán Jonas. Ďakujem pekne. Konštatujem, že uznesenie číslo 163/19 bolo schválené väčšinou hlasov. Konštatujem, že všeobecná rada za nariadenie mesta Trenica o poplatku za komunálne odpady a jedného stavu odpady nebolo schválené. Dobre, ďakujem pekne. Ďalším návrhom na uznesenie je uznesenie číslo 164/19/11 vo veci návrhu VZD číslo 8/2019 o dočasnom a trvalom parkovaní motorových vozidel na vymedzených úsekoch miestnej komunikácii na území mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo Poľa ruší VZD číslo 8/2013 o parkovaní na území mesta Kremnica. Po B schvaľuje VZN číslo 8/2019 o dočasnom a trvalom parkovaní motorových vozidiel na vymedzených úsekoch miestnej komunikácii na území mesta Kremnica. Ďakujem. Má niekto z ktorých poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať. Áno, teda či nie. Ďakujem. Poďakujem veľmi za pánovi Brdlíkovi, ktorý spravil kvalitný materiál, ktorý ten prvý materiál, čo sme sa bavili o tých parkovacích miestach, považujem z hľadiska tej skúsenosti, toho, že ozaj asi to vyzerá o také prax a taká realita, že budú musieť ísť do tých viac platených. Čo sa mne nepáči, je dvíhanie poplatkov za parkovné. Nedozvedel som sa z toho, aký je dôvod, že dvíhame, pretože tam nejaký výdavok, priamy výdavok nie je samozrejme v tej vašej práci, chápem, ale okrem toho, že sme dvíhali sme posledne v roku 2013, tak som nedostal odpoveď, že jednoducho, aký je dôvod. Pretože keby som počul dôvod, že áno, ideme investovať v najbližších 2-5 rokoch do nových parkovísk, príklad pri tej Ihlave, aj na tej Skalke, tak to chcem pochopiť, pretože potrebujeme na to účel získať viacero zdrojov. Ale len zvyšovať príjmy, tak ako to už bolo povedané kolegyňou Vlaskovou, kde nám nevychádzajú nejaké
nejaké sáda v rozpočte, tak si myslím, že to nie je dobrá cesta. Ja osobne si myslím, že už vôbec by sa nemalo dvíhať Kremničanom. Keď chceme vybrať, tak vyberieme od turistov, ktorí, tak ako ste povedali, že sú ochotní zaplatiť aj vyššie parkovné. Nepáči sa mi, že je parkovné napríklad 20 parkov, ale neplatí celý víkend. Trošku som si posledoval, väčšina miest je parkovanie v sobotu do 12. a nedeľa voľná. Keď sme sa tu bavili minulý týždeň, tak som si tiež spravil, či v pondelok tiež benchmark tých parkovacích poplatkov stali sa 50 centov, zaviedla to v 2019, pred pol rokom, Bardejov 70 centov, Levoča. To sú také nám podobné, čiže je to nejaká porovnateľná zložka. Takže osobne si myslím, že nemali by sme dojsť k zvyšovaniu parkovného, keď nemáme plán na výstavbu nových parkovísk, pretože ja považujem cenu za parkovné, respektuje to, že sa na vytvorenie nových parkovacích miest. A to som tu nepočul, aj som sa pýtal na to, ktorý by bol by to až tak pozrieme. Takže to je. Ja som proti tomuto návrhu. Máme Začnem od konca, Skalica 50 centov, v sobotu nedelu ste boli v tých konciach, pán poslanec? Platíte tam a asi 50 centov nie. Boli ste v Banskej Štiavnici v sobotu nedelu? 2 eurá v sobotu nedelu. Takže ja sa zase porovnávam s tými mestami, ktoré dokážu tých ľudí, turistov, cez ten víkend a cez to obdobie prilákať. Radím sa, Trenicu radím si takéto mesta, to je A1, Skalka to isté. A2, že nemáme nejakú tendenciu alebo víziu vytvárať nové parkoviská, to som nikde netvrdil, ale myslím si, že určite máme a keď budú peniaze, tak určite sa budú či v Kremnici, či na Skalke. Ďalšia vec, spoplatnenie parkovania, to nie je o tom, že prijímame peniaze preto, aby sme niečo vytvárali, to sa volá parkovacia politika. To znamená, že zvyšujeme tendenciu toho parkovného preto, aby na ten malý počet parkovacích miest sme donútili tých ľudí, aby čo najmenej využívali tie auta alebo čo najmenej parkovali v tom centre, o to ide. Teraz máte 10 eur pre dôchodcu Kremničanov. Keď si to rozmením na 12 mesiacov, tak to vychádza zhruba tých 80 centov na mesiac. Čiže za 80 centov parkuje kdekoľvek v centre mesta celý deň. Keď je to Kremničan 25 eur, mal doteraz, teraz sa to zvyšuje, je tam asi suma 10 eur na 35 eur, tak za 25 eur parkoval celý mesiac zhruba za 2 eur. Či celý rok, mesiac za 2 eur. Za 2 eur. To sa vám zdá veľa. Za 2 eur. Za 2 eur nekúpi cigarety. Takže ja si myslím, že my nejedeme nikde. Banská Štiavnica má celoročnú parkovacú kartu za 50 eur. A už dávno, zhruba 5 rokov. Iné mesta majú ešte viac. Tak ja ako záleží na vás, jasné, že pravíte, že nie, že dostanú tie ceny, aké sú. Ale tým pádom sa nám budú tie parkoviská preplňať a tí ľudia nebudú mať kde parkovať. A my v Kremnici už nenafúkneme niektoré veci. Ten parkovisko je len, to je asi drahá snaga, keby sme chceli robiť nejaké, ja neviem, podlažné, to už, a na to tiež potrebujeme peniaze. A my môžeme byť rádi, že tí ľudia sa chcú ísť. A chcú ísť. A chcú ísť aj cez ten víkend. Soboty, nedele mali tohto roku strašne silné. Či na Skalke, či tu dole v meste. A nie sme jediné mesto, ktoré by malo z týchto miest, ktoré sú turisticky atraktívne, majú spoplatnené aj sobotu, aj víkend. A sám si povedal, že áno turistom, áno, Kremničanom nie. No tí turisti nechodia sobotu, nie. Kremničan auto nechodia sobotu. Ten turista sa príde. Aj na tú Skalku ten turista ide. Sobotu, nedeľu. Takže toto, že sa to rozšírilo na sobotu, nedeľu, je hlavne kvôli tým turistom. A aby sa tam kumulovali tie peniaze a aby sme aspoň na niečo zarobili. Spravili sme feratu, spravili sme mosty, no mohlo sa nám to zaplatiť nejak. Tým parkovým. Upravujeme si ten trate, upravujeme. Budeme musieť upravovať aj tieto parkoviska. To všetko niečo stojí. Takže preto povedať, neviem, či som teda posledný. Nie, to je pripomienka úplne k tomuto, ale my sa o tom aj
pánom vediteľom policie rozprávali, že ide o to, že ešte samotnú prevádzku na takých problémových miestach, že bude treba ešte nejako tak vyladiť, že napríklad to také veľmi pretežené miesto pri poliklinike, že prípadne vyznačiť, aby tam nejaké boli miesta pre jednak pacientov, alebo pre klientov úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. A to ale prevádzková vec, akože proti filozofii nenamietam, akože takto technicko, akože pripomínam, ale prevádzkovú. Toto všeobecné záväzne nerieši konkrétne dopravné sočenie. Takže toto je mimo toho, hej, toto je nejaký základný plán alebo muštra, že pokiaľ čo ideme a potom už tie dopravné značky, ktoré budeme dávať, alebo kde spoplatníme ďalej, kde dáme pre invalidov, kde dáme 15-minútové státe, 30-minútové státe, to už je všetko otázkou potom toho vykonania nejakého dovezníka. Ale nemôže to riešiť, čo by si zároveň znači. No jasné. Ja tiež musím oceniť, a zvlášť to teda, že vy ste tú parkovaciu politiku pripravil už, my sme ďalej mesiacu tohto roka, a sme apelovali, aby sa to dostalo na riešenie, no už v podstate na posledný termín. Chcem to oceniť naozaj, že tu je kus roboty, a chcem sa ale spýtať, že teda schválil sa VZB-nko, a kedy to začne v praxi platiť? Tie výberky poplatkov sa dostali do toho. Plán bol taký, ako na poslednú chvíľu, lebo nejaké reakcie z toho materiálu neprišli, tak potom sa rozhodlo teda, že sa má pripraviť väzenka, aby už bolo konkrétne čo správať. Pokiaľ by sme chceli chytiť zimnú sezónu na skalke, tak musíme hovoriť o účinnosti väzenka nejakého 1.12. Pričom už skalka ako taká už bola poriešená v spolupráci s pánom Sigurajom, že už pripravená všetké dopravné značenia. Čiže ide len o osadenie sklopov. Kiar, parkovisko, ktoré tam je takisto riešené, tak už bolo vyňaté, tam sa už riešia vlastne tie práce, aby bolo možné nastaviť to parkovanie. Viem, že boli nejaké reči okolo Facebooku, že týmto nebude asfaltované a tak ďalej. Pre skálku na zimu sezónu asfaltovanie nepotrebujeme, lebo tam nikto asfalt neuvidí. Tam uvidí len sneh alebo súvislú vrstvu snehu. Tak pripravené dopravné značenie už len potom osadiť a môže to fungovať. Systém ako taký, čo sa týka spoplatnenia, zatiaľ máme len výlučne ten SMS parking. Viem, že technológie idú ďalej, sú veci nové, ktoré ale nebráni tomuto dovezníku, aby sa to použilo v budúcnosti. Ide zase len o nejakú dodatnú tabuľu a urobený systém, ktorý tam môže byť. Takže ja si myslím, že pokiaľ tie značky sa kúpia, tie tabule sa osadia, tie sklopy sa osadia, kým sa ešte dá betonovať, tak nič nebráni tomu, aby toto prvého plánsky fungovalo. Čo sa týka mesta Kremnica vnútri, tu, čo máme teda dielen a tak ďalej, tak zase ide len o to, kedy osadíme dopravné značenie a pripravíme si veci. Takisto to fungovať môže vtedy, keď to fyzicky spravíme. To isté je parkovisko pri poliklinike, to isté sú tie parkoviska, ako sme hovorili, neviem, kto to teraz zvládol, asi Tomáš na komisii, alebo teraz Radko, že navrhujem to, aby áno, dole pod pešou zónou, ten invalidi sa presunuli niekde inde a dali sa tam dve plnohodnotné parkovacie miesta preto, aby si ľudia prišli, vybavili, odišli. Takisto, ako to máme teraz na námestí SMP, to je tri parkovacie miesta. Takže toto už je potom len o technickom prevedení. Ale väzdenko by muselo byť schválené dneska, lebo musí ešte ďalších 15 dní vysieť, aby mohlo nadobudnúť účinnosť. Pokiaľ nebude schválené dneska, tak zimná sezóna môžeme zabudnúť, už je to zbytočné potom preto robiť. Ja by som chcel k tomu, akože mne sa ten návod páči, ale ja tam jedna vec mi tam chýba. Problém je podľa mňa v tom, ja to tak vidím, že my keď schválime to parkovanie platené, tak sú ľudia, ktorí do tej klinice chodia, ktorí si naozaj dávajú, že tým aj myši na ten parkovisko jeden dávajú. Nie je taký problém, že každý bude v Žiku, ktorý teraz tu bol prečiestol, tak už okolo 5. budú štrádovať autá, budú si hľadať miesto, že kde môžu zaparkovať. Čiže tá parkovacia politika je super, ale či by nebolo lepšie to zvážiť tak, že si to pripraviť, teda urobiť aspoň nejaké veľké zákrytné alebo parkoviská. Proste, vieš, o čo tam je Roman 1? Tie
dohľadať miesto, kde môžu zase parkovať bez spoplatnenia, ale budú ďalej od centra. Takisto máme teraz riešenú Dutnohorskú ulicu. Ráno, keby sa išiel o 7, je plná, celá plná. Večer, alebo teda po obede už o 5, tam nájdeš dve auta. Je to o tom, že ľudia, ktorí nechcú si kúpiť parkovaciu kartu a parkovať na Štefánikovom námestí, parkujú na Dutnohorskej. Ale tomu nezabránime, to bude všade. Čiže keď niekto nechce zaplatiť, tak si hľadá miesto, kde pôjde ďalej od centra, ale nájde si miesto. A keď niekto chce stáť tam, kde stál doteraz, tak si zaplatí tú kartu a bude tam stáť ako doteraz. Ale už bude za to platiť. Lebo ja teraz beriem tak, že ráno o 8. tretina parkoviska Jelen je zaprataná autami, ktoré tam stoja, to povedia do 4. A my sme chceli z toho mať niečo, aby tam mohli turisti zaparkovať, alebo ľudia Kremčan zaparkovať, vybaviť si odísť preč. Už sa to minulo učinilo. Takže len... Ja som chcel poprosiť, že aby to väzenie prešlo, že bolo by dobre napísať taký obširnejší článok do novín, plus možno, keď si zoberieme skálku, tak aj s nejakým tým nákresom a ukázať, že tuto bude parkovisko také, tu bude také, spomínal si, že by malo byť pre Kremničanov nejaké, takže také podrobnejšie vysvetlenie. A plus ešte by som dal Kremnici, ktoré sú, napríklad asi len bude na ten jale, tak vyrazniť, že jednoducho bude už musieť byť karta aj na tomto mieste. Takže toto by som ťa chcel poprosiť, ako to teda prejde? Ako prvá vec, prílohou číslo 1 tohto všeobecne záväzného nariadenia je grafické zobrazenie. Je tam grafické zobrazenie mesta, takisto skálka. Druhá vec, vodič ako taký, keď niekde ide, tak sa musí všívať dopravné značenie. Ak tam tá značka raz bude, že je to spoplatnené a bude tam spôsob, ako spoplatniť, tak to už musí vidieť, takže jednoznačne. Tretia vec, zbytočne bolo písať článok skôr, tým niečo nebude schváliť. Ja som povedal, že ak sa schváli. Ak sa schváli, nie je problém. Jasné, že článok určite sa spraví. Ak sa schváli. Áno, súhlasím. Ďakujem. Ešte, ak dovolíte, trošku zrekapitulujem pár vecí. Hovoríte, že sme sa pondelok nebavili o tom, že budú pribúdať parkovacie miesta. Ja si myslím, že každý rok tu mesto pribúdajú parkovacie miesta. V krátkosti zrekapitulujem, Dolná ulica pri Zelenom dome, taktiež Jula Horváta od Kotolne smerom hore, smerom k Opakuči. Na Zekenterovej ulici, ktorú sme vlani rekonštruovali, pribúdajú približne 8 parkovacích miest. Teraz na Zekenterovej ulici pri Týne pribúdne tiež minimálne 6 až 8 parkovacích miest, takže myslím si, že každoročne v tomto meste pribúdajú parkovacie miesta. O debata pri Ilavovom parkovisku tu sme viedli, ale trošičku do tohto dialogu chceme zatiahnuť aj ľudí, ktorí tam bývajú, aj keď samozrejme ten argument, že nechcú, aby im spravili pod okrami, bohužiaľ nebudem môcť akceptovať vzhľadom na to, že ide sa tam niekde rozširovať. Myslím si, že každoročne do toho budovania tých parkovisk plynú finančné prostriedky do rozpočtu mesta. Zase naopak to poviem, nie každý, kto si kúpi vozidlo, tak samospráva má povinnosť postarať sa o to, aby parkoval. Neberme to zase úplne ako 101% samozrejmosť. Sú to zase náklady, ktoré znáša samospráva samozrejme, ale nemyslím si, že je to až úplne prirodzená alebo už vonkoncom je povinnosť samosprávy. Takže asi toľko by som k tomu povedal. Niektorí ľudia samozrejme majú možnosť parkovať na vlastných pozemkoch, niektorí nie, tak samozrejme nikto ich nechce vyháňať, aby sme boli radi, aby sa podielali na nejaký náklad, či investičných alebo prevádzkových týchto pôloch. Tak ako Roman spomínal, vlastne neobmedzujeme ani nevyháňame ľudí pracujúcich v podnikoch, a teda tých, ktorí parkujú na parkovisku, ale my sme boli radi, aby nám trošku pomohli z toho nákladovú správu. Nech sa páči. Nikto nevedal o tom, že či nerobí, alebo nerobí, keby nebolo poslance, tak sa niekde sa budú parkovisk. Kde sa to bolo prvé, keď sa stiahovali peniaze z rozpočtu, tak to bola vždy doprava, takže viem, čo sa robilo a zdrma to tlačil. To je prvá vec a druhá vec. OK, akceptujem aj to, čo povedal pán Prvík. Ja som stále nestotožnený s tým, že zvyšujeme poplatky za tie karty Kremničanom, preto dám podmienujúci návrh, že áno, súhlasím s tým navýšením, ale pre turistov Kremničanom zostane na tej čiastke, ktorá bola to teraz. Takže to je môj podmienujúci návrh. Karty ako ad hoc parkovanie, to sa nedalo odmeniť. Čiže tie karty. Poprosím ešte informáciu, kedy boli tieto parkovacie poplatky vedené, kedy boli tieto výške, kedy boli nejaké posledné problémy.
13 sa mi zdá, že tá parkovacia karta pre kredičia je 25 eur a pre dôchodcu 10 eur. Pre mimo kredičana bola 35 eur, ale je v súčasnosti. Pre právnickú osobu je 45 eur a prenosná parkovacia karta je 80 eur. Také poplatky sú v súčasnosti od roku 2013. Ja beriem tak, že aj v roku 2013 niečo stalo iné peniaze, teraz to je iné peniaze a druhá vec je, že náklady spojené s údržbou, ako sa týka dopravného značenia vodorovného, zvislého, očistenia tých parkovacích miest, hlavne to v zimnom období a tak ďalej sú. A myslím si, že to nie je také drastické zvýšenie po 7 rokoch, lebo ideme zhruba o tých 10 eur na každej karte. Takže ideme zhruba o nejakých, hovorím, 80 centov na parkovanie jeden mesiac pre občana Kremnice, pre občana mimo mesta aj pre ostatné právnické osoby. No, ale keď sa už teda o tom bavíme, tak máte nejaký taký prehľad, že koľko sa tých dôchodcovských kariet predá, že či má dobre zmysel sa o tom bavíme, aby ste mali... Má, ja som na to písal zhruba pred dvomi rokmi rozpočtu, návrhu rozpočtu, a tam som vypisoval, že ktoré karty sa najviac predávajú. Najväčší počet prehľadných parkovacích kariet sú práve tieto dôchodcovské a Kremničan 25 eur. A čo asi koľko? To je zhruba okolo tých 130-150 kariet ročne. Pre dôchodcov, alebo to nižšie sú 25 eur. Ďakujem. Ďakujem. V prípade, že nebudeme o uznesení hlasovať, poprosím prezidenta o pozmeňovací návrh. Stačí to. Čo mám pýtať? Pozmeňovací návrh teda. Že Kremičanom dostalo. Pýtam sa, či má nejaké pripomienky o pozmeňovací návrh. Ja už som vám povedal. Máme písomné forme? Písomné forme návrh? Môžem. Keďže to bol VZD, ktoré vyselo 15 dní a teraz ideme pozmeniť na ho meniť, aký je tam prostúč, aby sme boli. Pozmení sa schváli, tak sa povedal, že to tam musí. No tak, či tak musí vysieť ešte aj schválení. No tak, že určite. Nejako také vysmysenie nemeníme, ale vysmysenie nejako také nemeníme, nemeníme materiál, ktorý sa vznikne. Pardon, vysmysenie nemeníme, mám to číslo potom VZD, bolo 8. Takže sa späť neschválili, tak bola sedmička, číslo, prezidentka, aj uznesenie 163. Čo je škoda, lebo preto bolo tiež 8. 2013, to bolo zrovna 2009. Ale ešte pripomínkové konanie, akože bolo, čo vyselo, tak čo sa týka fyzických osôb, nebola žiadna pripomienka, ani čo sa týka komisií a poslancov, nebola žiadna pripomienka. A vyselo 15 dní. Takže toto som chcel, aby to bolo tam dáne, lebo to musíme vyhodnotiť, ale pripomínkové konanie bolo tak. Keď je neschválené, nemôže mať číslo? Áno. Ono by je len zvyslíci, ale nie, že je to schválené prijaté vyslíšenie. Bude sedmička, hej? Tak ako malo byť to, ako mali byť odpady. Áno.
občanov Kremnice. To už napísané v rámci nového tradícii VZB, kto má národ na to, ako to nám štúdia. Dobre, takže k pozmeňovaciem môžeme. Takže uznesenie číslo 163/19/11 vo veci návrhu VZN číslo 7/2019 o dočasnom a trvalom parkovaní motorových vozidel na vymedzených úsekoch miestnych komunikácií na území mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po Aruši VZN číslo 8/2013 o parkovaní na území mesta Kremnica pobež schvaľuje VZN číslo 7/2019 o dočasnom a trvalom parkovaní motorových vozidel na vymedzených úsekoch miestnych komunikácií na území mesta Kremnica s prílohou, ktorá hovorí toto. Jednorázová parkovacia karta, osobné motorové vozidlá 1 euro hodina. Autobusy 3 eurá hodina. Celodenná parkovacia karta, osobné motorové vozidlá 4 eurá deň. Autobusy 12 euro deň. Po B, prenosná parkovacia karta bez určeného evidenčného čísla vozidla slúži na parkovanie na regulovaných parkoviskách fyzické osoby a právnické osoby 120 euro za 12 mesiacov. Po C, neprenosná parkovacia karta s určením evidenčného čísla vozidla slúži na parkovanie a odstavovanie vozidel na regulovaných parkoviskách fyzické osoby s trvalým pobytom v meste Kremnica bez ozmeny 25 eur na 12 mesiacov. Neviem, či bolo 12,50 na 6 mesiacov, Roman? Nie, 12,50 na 6 mesiacov. Neviem, lebo to je 25 eur je na 6 mesiacov. Teraz je aktuálne. 25 na rok. Tam bude asi iba tlačová. Nie, ja čítam pozmeňujúci návrh pána Rádunca. Koľko bola teraz za na 6 mesiacov? Pre Kremničana. Bola 6 mesiacov, 15 eur. Dobre, 15 eur na 6 mesiacov. Dôchodcovia s trvalým pobytom v Kremnici 10 eur na 12 mesiacov. Fyzické a právnické osoby, podnikateľské subjekty 60 eur na 12 mesiacov. Tam je už zmena. Fyzické osoby s trvalým pobytom mimo mesta Kremnica 50 eur na 12 mesiacov. 35 eur na 6 mesiacov. Pod E, rezidentská parkovacia karta s určením evidenčného čísla vozidla slúži na parkovanie a odstavovanie vozidel na regulovaných parkoviskách v zóne s obmedzeným státím pri obytnej budove, ktorej má držiteľ karty, fyzická osoba trvalý alebo prechodný pobyt, trvalé parkovanie pri obytnom dome, to je bez zmeny, 25 eur 12 mesiacov. Bola 15 rezidentská. Takže čo, aj túto chceme ponechať na 15 pozmeňovacom návrhu? Ale zase nemusí tam bývať vtedy to pre trvalé parkovanie pri obytnom dome, fyzická osoba, trvalý alebo prechodný pobyt. Takže buď sme na to pripravení. Až nebáme po námestí niekto. Prosím? Už to sa mi netrvali. Ak netrvali. Igor Kríš, tu má trvalý pobyt, má 15 eur rezidentskú a môže parkovať len na Štefánikovom námestí. Takisto, ak niekto má rezidentskú, dajme to na námestí SNP, alebo býva
biliardom, kde má 15 eur. Ale len tam môže parkovať, nemôže parkovať inde. To je rezidentská parkovacia karta. To znamená, že on, aby nebol ukrátený od toho, že pri svojom dome, byte môže parkovať za taký istý pomer ako ostatný, ale môže len tam parkovať. Väčšinou tí, ktorí kupujú, že ak mám na celé mesto, tým pádom môže parkovať aj tam, kde bývajú, aj inde. Ale toto je tá možnosť pre tých rezidentov, to znamená tí, čo tam bývajú. Takže ponechať pôvodne tiež, hej? Takže to je pozmeňujúci návrh pána poslanca Novodomca. Takže budeme hlasovať o tomto pozmeňujúcom návrhu. Poprosím, prezentujte sa. 4, 5. Kto je za prijatie pozmeňujúceho návrhu poslanca Novodomca, nech zvihne ruku. 4, kto je proti? Zdržal sa. Ešte raz poprosím, kto je proti? Kto je proti? Teda, kto je za? Poďme ešte raz, prosím, aby to bolo zaznamenané v zápise. Kto je za? Kto je za? Návrh, pán Novodomec, pani Vaska, pán Sekiaľ, pán Junas. Kto je proti? Pán Vojtko, pán Heliban, pani Ceferová. Kto sa zdržal? Pán Horvát a pán Pivalovec. Nie. 4-3-2, takže myslím, že teda dúfam, že je správne, že tento pozmeňujúci návrh neprešiel. Takže budeme hlasovať opäť o všeobecne záväznom nariadení v pôvodnom znení bez pozmeňujúceho návrhu. Poprosím, prezentujte sa. 5-4. Kto je za prijatie návrhu všeobecne záväzného nariadenia v prečítanom znení, nech zvedne ruku. Takže za pán Prilavnec, pán Horvát, pán Junas, pán Ceferová, pán Jeban, pán Vojtko. Áno. Kto je proti? Proti nikto. Zdržal sa? Zvetoto. Pán Sekaj, pani Vaska, pán Lodin. To znači, konštatujem, že uznesenie číslo 163/19/11 bolo schválené väčšinou hlasov. Dúfam, že hovorím správne, keď hovorím, že bolo splnené kritérium 3/5 väčšiny. Ďalším bodom dnešného programu je rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2019. Poprosím vás o uznesenie. Najprv stanovisko HK. Takže uznesenie číslo 164/19/11 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky k rozpočtovému opatreniu riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2019 k 30.9.2019. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nie, budeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Kto je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 164 vo veci stanoviska hlavnej kontrolórky mesta bolo prijaté jednomyselne. Poprosím samotný návrh. Uznesenie číslo 165/19/11 vo veci rozpočtového opatrenia riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2019. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie rozpočtové opatrenie riaditeľky mestského bytového podniku číslo 3/2019 k 30.9.2019. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia v prečítanom znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 165/19/11 je prijaté jednomyselne. Ďalším bodom je správa o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov 30.9.2019 za mestský bytový podnik Kamenice. Prosím návrh. Uznesenie číslo 166/19/11 vo veci správy o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2019 za mestský bytový podnik Kremnická.
Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu o čerpaní rozpočtu príjmov a výdavkov k 30.9.2019 za mestský bytový podnik Dolná 49.21 Krenica v eurách. Hlavná činnosť príjmy 124.388,53, čo činí 75%. Výdavky 107.049,95, čo je 64%. Saldo 17.338,58. Podnikateľská činnosť príjmy 2378,23, čo je 49%, výdavky 3656,22, čo je 75%, saldo minus 1277,99. Spolu príjmy 126766,76, čo je 74%, výdavky 110706,17, čo je 65%, saldo 16060,59. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že niekto hlasuje, prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia pre správne znenie, zvihne ruku. Ďakujem. Kto je to proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 166/19/11 bolo prijaté jednomyselne. Ďalším bodom dnešného programu je stáva o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov 39.2019 za kultúrne informačné centrum mesta Krenica. Uznesenie číslo 167/19/11 o veci plnenia rozpočtu príjmov a výdavkov 39.2019 za kultúrne informačné centrum mesta Krenica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie predloženú správu o plnení rozpočtu príjmov a výdavkov k 39.2019 za kultúrne a informačné centrum mesta Krenica nasledovne. Hlavná činnosť príjmy 237 302, čo je 78,64%, výdavky 229 980, čo je 76,21%, saldo 7322. Hlavná činnosť príjmy 175 243, čo je 92,33%, výdavky 137 165, 73,33%, saldo 38 078. Celkom KIC 412 545 príjmy, čo je 83,93%, výdavky 367 145, čo je 75,11%, a saldo 45 400. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu, prečítané hneď, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 167/19/11 bolo prijaté jednomyselne. Ďalej sa dostávame k bodu 10, návrh rozpočtu mesta Krenica na roky 2020-2021-2022. Poprosím prvé z uznesení, teda stanovisko hlavnej kontrolky. Uznesenie číslo 168. Tento národný rozpočtu sa tým, že sa zmenili výnosy za komunálny odpad, v tejto podobe asi sa nemôže teda realizovať, tým pádom asi aj stanovisko hlavne kontrolu, ktorá asi bol práve. Ja si myslím, že na to asi by sme potom mali na špeciálne. Myslím si, že to politické voľby, pretože z tých príjmov za poplatky za odpad, za daň z nehnuteľnosti a parkovanie nie sú v rozpočte zahrnuté v plnej výške, čiže 100% čiastočne. Takže takže príjmy za odpad sú asi vo výške tej národnej tušiny. 15 000 za saldo je 5. Tak ja robím stanovisko k tomu, čo mám. Ale nikto to nie, ale nám tá situácia je prezentána. Nemáte pozmeňujúci návrh z rozpočtu, nemáte, hej? Vzhľadom na ten pozmeňujúci z VZN-ka, alebo to, že sa to stiahlo. Mení sa rozpočet kompletne, dáme rozpočet. To som počítal s príjmami, ktoré s nej prešli. Ale môže sa vypnúť kamera a môžeme ešte aspoň o tom rozpočte.
ktoré vyhlasujú 10 minútovú technickú prestávku. Dnešného mestského zastupiteľstva. Takže po diskusii, debate a dohode poslancov dávam poslanecký návrh stiahnuť z rokovania body 10, 11 a 12. Budeme hlasovať. Poprosím, prezentujte sa. To je zastiahnutie bodu 10, 11 a 12. Ďakujem, jedine proti. Zdržal sa. Konštatujem, že bod 10, 11 a 12 je jednomyselne stiahnuté z rokovania dnešného zastupiteľstva. Prechádzame do bodu 13 majetkové veci. Dohoda je jednorazovej náhrady za nutné obmedzenie využívania nehnuteľnosti Sova Telekom. Poprosím aj. To si musím preškrtať. Číslo bude 168. Áno. Uznesenie číslo 168 / 19 11 vo veci dohody o jednorázovej náhrade za nutné obmedzenie užívania nehnuteľnosti Slovak Telekom akciová spoločnosť Bajkalská 28 817 62 Bratislava IČO 35 763 469 Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje uzatvorenie dohody o jednorázovej náhrade za nutné obmedzenie užívania nehnuteľnosti medzi mestom Kremnica ako povinným a spoločnosťou Slovak Telekom AS Bajkalská 28 817 62 Bratislava IČO 35 763 469 ako oprávneným a sumu jednorázovej náhrady vo výške 1,15 eur za meter dĺžky trasy optickej siete aj s ochranným pásmom pri realizovaní plánovaných projektov INS / FTTH / ZH / KRMN / 00 / Kremnica / Júla Horváta s dĺžkou cirka 3050 metrov a INS / FTTH / ZH / KRMN / 00 / Kremnica / ČSA Sama Chalúbku s dĺžkou cirka 6400 metrov. Konečná dĺžka trasy bude stanovená až po dodaní porealizačného zamerania trasy optickej siete. Po B berie na vedomie, že po uskutočnení prác a po realizačnom zameraní trasy optickej siete dôjde k zápisu zákonného vecného bremena na pozemky, kde bude sieť uložená. Po C ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi, zodpovedná inžinierka Renata Nováková, termín 30.11.2019. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nejdeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znenie z dielovku? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 168/19/11 bolo uznesenie prijaté. Bod B bol stiahnutý z rokovania dnešného zastupiteľstva, poprosím 13. Uznesenie číslo 169/19/11 vo veci odstúpenia od zmluvy o najmä pozemku zo strany mesta Kremnica ako prenajímateľa. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje odstúpenie od zmluvy o najmä pozemku číslo OSMM 2014/00789 zo dňa 3.6.2014 článok 7 odsek 7.3 písmena C zo strany mesta Kremnica ako prenajímateľa k 31.12.2019 nájomca Branislav Králik 9701 Kremnica. Po B ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A nájomcovi a konať mu veci odstúpenia od zmluvy o najmä pozemku. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? Ak sa páči. Chcem sa spýtať vlastne, ako je to možné, že 5 rokov pán Králik vyplatil, po prvé. Po druhé, pán Králik, ak viem, tak robí aj mestské pohľadávky. Či to je norme slušného správania a podnikania, súčasne vytvárať si toho mesta a od mesta pre peniaze. A či sme si to všetli iba teraz? Môžem, pán, môžem teda. Samozrejme, že sme si to nevšimli iba teraz. Bolo pár pokusov rokovať teda osobne s pánom Kramíkom, ktoré sme si stretli. Urobili sme všetky dostupné kroky, ktoré nám teda odkladá plána legislatíva, to znamená, nájomcu sme vyzývali na ohradu nájomu,
materiál tejto pohľadávke spracovali a odstúpili právnemu zastupcovi mesta na teda vymáhanie. A keďže z pohľadu auditora sa nič nerobilo, lebo spätná väzba teda od právneho zastupcu sa k nám nedostala, že by sme nejakým spôsobom postúpili, tak jediné ďalšie riešenie bolo teda ukončiť nájomnú zmluvu s tým, aby nám pohľadávka aspoň nenarastla za z roku 2020 a vyššie a potom vlastne všetkými dostupnými prostriedkami nám budeme rokovať s nájomcom alebo teda s právnym právom, tak aby sme sa dostali k nejakému výsledku. Ja som osobne hovorila s pánom Králikom aj o tom, že naozaj to nájomné možno sa javí aj ako neprimerane vysoké, vyplýva teda zo zásad poučovania nájomného schválenia v riadnych poslanci na mestskom zastupiteľstve a teda Adama mienku, že je to naozaj tak a zdá sa mu to vysoké, bolo by dobre, keby napísal teda mestskú Kremnica reakciu na tieto výzvy a tým, že požiada teda mestské zastupiteľstvo alebo mestskú Kremnicu o prehodnotenie výšky nájomného, také list sa k nám teda nedostal. Takže... Čiže z toho vyplýva, že tú prehodnotu musí zaplatiť, áno? Môžem, ja teraz som dokážem urobiť tieto otázky. Právnych zástupcov mesta Kremnica sme prehľadli ako si, že spodnikateľský subjekt Branislav Králik bol zverejnený vo vestníku úpadcov ako osoba, fyzická osoba podnikateľa v reštrukturalizácii. Týmto spôsobom, že sme sa neprihlásili do reštrukturalizačného konania, sme sa pripravili o časť tejto pohľadávky a následne pri jednaniach, ktoré bežia potom, neskôr, môžeme povedať o tom, že dnešnému dňu bol dodaný geometrický plán. Na časti tejto výmery, ktorú mal pán Králik prenajme, je zrealizovaná všeobecne prospešná stavba, to značí cesta, slúžiaca ako prístupová komunikácia k domu pána Hrčku, nehnuteľnosti pána Knapa a tak ďalej, je tam vybudovaný odbočovací pruh. Máme doručený geometrický plán, ideme sa baviť o tom, prenajatá plocha bola približne 500 m štvorcových. Skutočne využívaná plocha v zmysle geometrického plánu je hádovo 150 m štvorcových. Aj na ekonomickej komisii, ktorí ste tam boli, sme sa bavili o tom, že boli tam aj teda ľudia, ktorí tu dnes nie sú, ale je to boli z ekonomickej komisie, že sa budeme baviť o vyrovnaní tohto sporu. Je voľa z dvojej strany voľa tento spor, ale 5 eur mesačné ročné nájomné za pozemok rádov, kde mestské zastupiteľstvo predáva pozemok za 10 eur, je, nechcem povedať, že vysoké, súhlasím s tým nájomca, ale budeme s ním rokovať, bude osobné rokovanie o tom, teda samozrejme za účastných všetkých zúčastnených, či akým spôsobom to bude, akým spôsobom sa to urovná a v akej výške. Pretože je pravdou, že do vyhlásenia reštrukturalizácie naše pohľadávky sú svojím spôsobom nevymáhateľné a proste občas by sme tak či tak prešli. Dovážne. Čo? Dovážne. Čo? Koľko stála výstava naše cesty, ktorú bol pán Králik? Milý rok. 160. Teraz koľko? Takže pán Králik má bolo 360 tisíc obrad, ja neviem, čo zarobil. A teraz my mu odpustíme nájom toho parkoviska? My odpustíme nájom. Budeme rokovať o tom, akým spôsobom to splní a akým spôsobom bude plniť aj to, na čo my nemáme právo nájom. To je problém. My sa tu snažíme šetriť peniaze, hľadať spôsoby, aby toto mesto ušetrilo a využívalo peniaze pre občanov mesta. A my dokážeme akože obetovať 12 tisíc, tak niekoľko nám zaplatí? 5 tisíc? Podľa teba, pán primátor? Postup, ktorý viedlo ekonomické oddelenie ťa reprezentovalo. Ty si nevedel, že vo reštrukturalizácii? Nie. Ďakujem. Ty si to vedel? Nevedel. Moja manželka nemá firmu, kde používa pozitívne materiály alebo štaky. Takže sú to nevedel. To osobných veci, ale dobre, ďakujem. Tak to osobných veci, asi tak. Nejaké ďalšie prípomienky alebo zmeny zrády? Nech sa páči. Ja som proti tomu, aby mohol skupiť o tejto zmeny vzhľadom na to, že on nemá vôbec záujem ju ukončiť a riešiť vzťah podľa tohto, čo bude dnes napočiť. A nech sa mu to navyšuje. A vymáhame. Neplaťme mu, tak ako on nám neplatí, neplaťme mu. Ale prečo teraz ideme my proaktívne odstúpiť od zmeny? Z akého titulu? Ja sa v tomto prípade musím prikloniť pani Novákovi, táto pohľadávka, keď som kontrolovala ročnú návierku, vyskakovala.
mňa tiež, ako sa dá o tom polemizovať, že také veľké výška, ale budiš, podpísal to, zaviazal sa mestu, že teda ďalej bude rast. Ak má sa vyhlásil bankrot a máme o tom nejaké informácie, tak jasne, predstaviť, že by sme to ďalšie vyskávanie pohľadavky vedeli sa nejakým spôsobom domôcť. Tak, ale zase považujem za neetické, že skutočne tento človek vyskakoval tých pohľadavkách, živý, žije živý, je v meste a dostane cez síce cez inú firmu, ale veľké zákazky mesta. To máme. Ďalšie pripomienky alebo pozornice na objekte, ktorí sú na výpade, že nebudeme hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia, prečítam na slovo, nech si hovoríte. Ďakujem. Prepáčte, prosím ešte raz, zanotujeme do zápisnice. Pani Váska, pán Zelenec, pani Ceferová, pán Hedinán, pán Vojto, pán Hrvá. Kto je proti? Pán Novodomec, pán Sekaj, zdržal sa. Pán Minus. Ja ktorým konštatujem, že uznesenie číslo 169.19 bolo schválené väčšinou hlasov. Ďalším uznesením je návrh uznesenia číslo 170. Prepačte, čiže on po našej ceste prechádza k svojmu majetku. Trošičku opačne. Po ceste, ktorú vybudoval on, bude prichádzať k majetku on, bude prichádzať pán Hrčka, ktorý tam býva vedľa a ešte za potokom aj nehnuteľnosti pán Knáp a pán... Proste tá plocha, ktorú má od vás prenajatú, na nej vybudovala inžinierská stavba cesta, odbočovací pruh, aj teda autobusová zastávka. Nie je nejakým výlučným užívateľom toho pozemku, proste vybudoval na inžinierskú stavbu za vlastné prostriedky, ktorá je prístupná všetkým teda bývajúcim v tej lokalite. Ďalším bodom dnešného rokovania je návrh na ukončenie zmluvy o nájme nebytových priestorov a nájme zmluvy dohodou detských domov Labíci u Stremnica. Je to návrh na uznesenie číslo 170, poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 170/19/11 o veci ukončenia zmluvy o nájme nebytových priestorov dohodou s nájomcom detských domov Labíci u Stremnica, ktorého právnym nástupcom je Centrum pre deti a rodiny Kremnica, štatutárny orgán magister Stanislav Šumichras, riaditeľ Jula Horváta 924/78/96701 Kremnica, IČO 37997734. Mestské zastupiteľstvo Pola schvaľuje ukončenie zmluvy o najmä nebytových priestorov uzatvorenej podľa zákona číslo 116/1990 zbierky v neskoršom znení zo dňa 11.3.2004 v znení dodatku číslo 1 zo dňa 2.8.2005 dohodou k 30.11.2019 s nájomcom detský domov Mauricius Kremnica, ktorého právnym nástupcom je Centrum pre deti a rodiny Kremnica, štatutárny orgán magister Stanislav Šumichras, riaditeľ Jula Horváta 924/78/96701 Kremnica, IČO 37997734. Po B, ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a zrealizovať ukončenie zmluvy o najmä nebytových priestorov dohodou zodpovedná inžinierka Renáta Nováková, termín 31.12.2019. Má niekto z prítomných pripomienky alebo pozvoľujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať, prosím, prezentujte sa. 4, 5. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia, prečítam z nejiných zvyhovku. Pán Sekaj, pán Pribalinec, pán Horváť, pán Junos, pán Ceferová, pán Horibán, pán Vodko. Kto je proti? Zdržal sa. Pani Váska a pán Hovodomec. Ďakujem. Druhým následným uznesením je zmluva s identickými subjektami, ale týkajúca sa vlastne ďalších najmä zmluv 2005. To je to isté, ten istý. Uznesenie číslo 171/19/11 vo veci ukončenia nájomnej zmluvy dohodou s nájomcom detský domov Mauricius Kremnica, ktorého právnym nástupom je Centrum pre deti a rodiny Kremnica, štatutárny orgán magister Stanislav Šumichras, riaditeľ Jula Horváta 924/78. Nie, to je to isté. 96701 Kremnica, IČO 37997734, Mestské zastupiteľstvo Pola schvaľuje ukončenie nájomnej zmluvy číslo OE a PA 2005/01140
zo dňa 25.10.2005 dohodou 30.11.2019 nájomcom detský domov Mauricius Kremnica, ktorého právnym nástupcom je Centrum pre deti a rodiny Kremnica, štatutárny orgán magister Stanislav Šumichrast, riaditeľ Júla Horváta 924/78-96701 Kremnica IČO 37997734 POBE ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie Mestského zastupiteľstva podľa bodu A žiadateľovi a realizovať ukončenie nájomnej zmluvy dohodou zodpovedná inžinierka Renata Nováková termín 31.12.2019. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujem, ja prosím prezentujte. Prosím? Prosím, prezentujte sa. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení z výhľadu? Ďakujem. Už je niekto proti. Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 171 z 11 bolo prijaté jednomyselne. Ďalším bodom dnešného rokovania je žiadosť Ivety Zovinovej o predaj pozemku v katastrálnom území Kremnica. Prosím návrh. Uznesenie číslo 172/19/11 vojci žiadosti Ivety Zelinovej Andelová ulica číslo 410/13/96701 Kremnica od predaj pozemku v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo po A schvaľuje poprvé prebytočnosť časti pozemku parcelné číslo CKN 794 ostatná plocha s výmerou cirka 58 m štvorcových v katastrálnom území Kremnica v meste Kremnica okres Žiarna dronom list vlastníctva 1388. Po druhé, zámer odpredať majetok mesta kupujúcej Ivete Zelinovej za podmienky dodania geometrického plánu, ktorý si kupujúca nechá vypracovať na svoje náklady s tým, že kupujúca uhradí výdavky spojené s prevodom vlastníctva pozemku. Po B, ukladá Mestskému úradu oznámiť uznesenie MSZ podľa bodu A žiadateľke zodpovedná inžinierka Renata Nováková termín 30.11.2019. Aj poznámku chcete prečítať? Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 4-5. Ďakujem. Kto je za? Nech zvihne ruku. Ďakujem. Kto je proti? Zdržal sa pán Hovorec, pani Vaska. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie číslo 172/19/11 bolo schválené väčšinou hlasov. Ďalším bodom je bod F majetkových vecí, teda žiadosť o prenájom pozemkov za účelom umiestnenia reklamy informačného panelu. Prosím vás. Cenu tam je za nájomnú podmienku. Koľko? Bode B. Teda niečo, čo nás nie je niečo ďalšie, nie za nejakým spôsobom zavezujú, aby zavezujú v výške nájomné. Ak sa milujú, tak malopravte. No, bo tam je v bode napísané žiadosť o prenájom, ale ozaj my sme sa dohodli, že ho zoberieme na vedomie. Áno, že to je prvý bod. Takže môžem nejak tak? Uznesenie číslo 173/19/11 vo veci žiadosti Jana Volku Banská cesta 816/10-96701 Kremnica o prenájom pozemkov na umiestnenie reklamno-informačného panelu v katastrálnom území Kremnica. Mestské zastupiteľstvo berie na vedomie žiadosť Jana Volku Banská cesta 816/10-96701 Kremnica o prenájom pozemkov na umiestnenie reklamno-informačného panelu v katastrálnom území Kremnica. Ďakujem, takže budeme hlasovať. Poprosím prezentujte. Pán má niekto pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy k textu uznesenia? V prípade, že nebudeme hlasovať, prosím prezentujte sa. 4-5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané v znení z výhľadu? Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa.
Konštatujem, že uznesenie číslo 173, čo 19, 11 bolo prijaté jednomyslenie. Ďalej sa dostávame do bodu 8, kde prvým obdobom uznesenie vo veci rozpisu zasadnutí mestského zastupiteľstva v roku 2020. Uznesenie číslo 174/19/11 vo veci rozpisu zasadnutí mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2020. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poprvé rozpis zasadnutí mestského zastupiteľstva v Kremnici pre rok 2020 so začiatkom o 16. hodine nasledovne. 6. február 2020, 12. marec, 16. apríl, 14. máj, 11. jún, 17. september, 15. október a 12. november 2020. Po druhé režim, že poslanci MSS v roku 2020 navrhli výmenu za mimoriadne zasadnutie mestského zastupiteľstva v Kremnici. Ďakujem. A nebo z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 5. 4. Ďakujem. To je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 174/19 bolo prijaté jednomyselne. Ďalším je návrh doplnenie komisie zboru pre občianske záležitosti. Prosím, návrh. Uznesenie číslo 175/19/11 vo veci doplnenia člena komisie SPOS. Mestské zastupiteľstvo volí magistru Máriu Pachnikovú Dizard za členku komisie SPOS. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme. Prosím, prezentujte sa. 5. 4. Kto je za? Prijatie návrhu uznesenia, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 175/19/11 bolo prijaté jednomyselne. Ďalším sú uznesenia veci správy o výkone vzdelávacej činnosti. Prosím, návrh. Uznesenie číslo 176/19/11 vo veci správ o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica za školský rok 2018-2019. Mestské zastupiteľstvo POA schvaľuje správy o výchovno-vzdelávacej činnosti, výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta Kremnica za školský rok 2018-2019. Po B ukladá oznámiť riaditeľom škôl a školských zariadení v zriadovateľskej pôsobnosti mesta schválenie správ o výchovnej činnosti v výsledkoch a podmienkach škôl a školských zariadení za školský rok 2018-2019, termín 21. november 2019, zodpovedná magistra Zuzana Grečová. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítané znení, nech zvihne ruky. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie 176/19/11 bolo prijaté jednomyslenie. A posledným bodom dnešného štandardného programu je bod vo veci schválenia finančného plánu spoločnosti mestského Kremnica. Prosím vás. Uznesenie číslo 177/19/11 vo veci finančný plán pre rok 2020 spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO sídlo Zechenterova 347/2-96701 Kremnica IČO 31600182, ktorá je zapísaná v obchodnom registri okresného súdu Banská Bystrica a oddiel SRO vložka číslo 1690/S, ďalej Mestské lesy Kremnica SRO. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje finančný plán pre rok 2020 spoločnosti Mestské lesy Kremnica SRO s celkovými výnosmi 3 911 500 eur, s celkovými nákladmi 3 884 500 eur, hospodárskym výsledkom zisk 27 000 eur a s nájomným pre prenajímateľa mesto Kremnica 408 000 eur. Ďakujem. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky alebo pozmeňujúce návrhy textu uznesenia? V prípade, že nie, opäť hlasujeme, prosím, prezentujte sa. 4. 5. Ďakujem. Kto je za prijatie návrhu uznesenia prečítaného znení, nech zvihne ruku. Ďakujem. Je niekto proti? Zdržal sa. Konštatujem, že uznesenie číslo 177/19/11 bolo prijaté jednomyslenie. To je všetko, že je rôzne. Nasledujú veci.
dostali zoze SOS, máme pána Pianičku list, ktorý je adresovaný na krajský pamiatkový úrad, ktorom rieši, respektíve podával žiadosť o zastavenie a sanovania starších objektov v Kremi. Bola aj taká pre mňa akože pozitívna z od vedúcej oddelenia stavby, že jednoducho áno, malo by v tomto Kremnice niečo robiť, ale že jednoducho je to odbor, vyžadovalo by si to odbornú pomoc, jednoducho expertov na túto problematiku, tak ja by som rád to posunul ďalej, lebo už som sa aj pýtal na ekonomickej komisii, odpoveď som nedostal, že posunú to level ďalej. Ja si myslím, že Kremnica, a to nie je kritika vedenia tohto predchádzajúce, jednoducho je to roky, desiatky rokov zanedbávaný problém, kde ozaj Kremnica je postavená na tom, ako vyzerá a to historické centrum, ako tá história je predávaná tomu tým turistom, ale predovšetkým samozrejme na využitie aj Kremničanom. Preto ja si myslím, že by, alebo respektíve bol by som rád, keby bol vytvorený nejaký tým, ktorý toto bude riešiť aj s externou pomocou a buď vytvorili regulatívy. Neviem, čo bude v konečnom, čo bude na konci dňa, či to budú regulatívy, alebo to bude nejaká postupnosť krokov, ale toto by malo k tomu viesť. Čiže rád by som tento návrh dal na schválenie. Uznesenie číslo 178/19 vo veci tvorby regulatívov na ochranu pamiatok a zachovania historického charakteru a zástavby mesta Kremnica. Mestské zastupiteľstvo v Kremnici ukladá Mestskému úradu spracovať regulatívy na ochranu pamiatok a zachovania historického charakteru a zástavby mesta Kremnica. Ja akurát tam vidím, že do 31.1.2020 to sa podľa mňa nedá stihnúť. Ale to zriadenie je ako tým, tak som to skôr myslel. Termín sa tam nedá určiť, lebo na to, že aj prostriedky neviem, na to budú vyčlenené pre skážu pomoci tak ďalej, čiže... No, ja v tom rade začnem asi od tvojho konca. Mestské zastupiteľstvo ukladá Mestskému úradu. To my, myslím, že na túto tému sme tu už mali nejakú tú debatu, neviem, či je teda toto garde, či to tak má byť, či je to priechodné, či si môžeme ukladať domáce úlohy vzájomne. Môžeme, ale a druhá vec, pán Kianička, keď tu bol, tak hovoril o tom, že keď to bolo, tak podával podnet na pamiatkovú inšpekciu, teda. Môj názor je taký, že myslím si, že prvé, čím by sme mali začať, je nejaký výstup z tejto pamiatkovej inšpekcie, teda či dojdeme k záveru, že boli porušené nejaké všeobecné záväzné predpisy alebo nariadenia alebo niečo, že bolo porušené, či už zo strany stavebného úradu mesta Kremnica, alebo zo strany krajského pamiatkového úradu, ktorý po každej sanácii, aj teda po každému záväznejšiemu stavebnému zásahu vykonal záväzné stanovisko. Metodické, vedomostné a ostatné kapacity krajského pamiatkového úradu sú podľa mňa tým, čo by malo byť pre odborné posúdenie a stav, odborné posúdenie stavu a vydanie nejakého stanoviska smerodatné a malo by to byť nejakým spôsobom záväzné, pretože je to taktiež štátna inštitúcia, nie je to nejaká poradenská spoločnosť, kde si človek za úplatu nechá spracovať nejaký posudok, či už odborný alebo nejaký iný, takže z môjho pohľadu je ešte ďalšia z tých vecí, ktorá tam je, my môžeme vlastne subjektom ako takým ukladať povinnosti alebo obmedzenia v medziach určených zákonov. Teda my môžeme robiť len to, čo nás zákon spomocňuje, kdežto iné subjekty, teda fyzické osoby, môžu robiť všetko, čo je zákonom zakázané. Takže myslím si, že do istej miery by som asi počkal na závery tejto pamiatkovej inšpekcie, či nájde nejaké pochybenia a či bude teda predpokladať, že v závere budú nejaké spôsoby, ako sa toto stalo riešiť. Viem, že tu hovoríme o tom, že Kremnica stratila svoj ráz a podobné veci, len myslím si, že budovu
prípade minulády. Niekdajší zelený dom bol vlastníctvom mesta. Užívateľmi, ktorí do neho boli nasťahovaní, sa dostali do stavu, kde si myslím, že záchrana môže si len nebola možná. Takže naozaj spraviť nejaké ďalšie zobmedzenie pravidel, kde vieme, že stavebné pozemky v meste Kremnica sú iba vtedy, ak sa zasadne nejaký starý dom. Tým teda dúfam, že v tomto roku budem mať dokončený územný plánzový detailing, pretože administratívne sa to na to bude neskutočné. Myslel som si, že v tomto čase budem mať garanty schválené na územný plán a návrhy, ktoré sú, ktoré sa zatiaľ veľa nedostali. Takže neviem, či je ďalšia prekážka pre stavebníka od mesta v to správu, čo tam má byť, ale teda či na to práve práve. Nech sa páči. Pán primátor, nesúhlasím s tvojim názorom, pretože viete veľmi dobre, ja som sa vtedy hodila pod krabicu, ktorá je vedľa pošty, tak v podstate je v samom strede mesta, je vedľa budovy, ktorá je zreštaurovaná podľa určitých štandardných vecí, ktoré sa patrí pre staré budovy. Pešia zóna sa reštauruje, dokonca sa sú domy, ktoré sú tam a nemohli sa meniť post okna plastové, museli sa dávať drevené okna. To znamená, že chceme premiť, že ja netvrdím, že máme bývať starým domom. Hovorím, že by mala byť nejaká forma, ktorú by sme si vedeli udržať ako mesto. A si myslím, že stavebný úrad, keď nevydá stavebné povolenie, tak nemôže stavebník súkromný stavať. Môže? Stavebný úrad môže. Pamiatkový úrad, ktorý má na starosti pamiatkovú ochranu, jednak pamiatkové rezervácie a pamiatkové zóny, vydá svoj vlastné stanovisko, lebo on dostáva tiež projektovú dokumentáciu na posúdenie rovnako ako stavebný úrad. Dobre, ale vy keď budete mať takú regulatívu, že by to malo byť v nejakom štýle, ktorý nebude nejakým spôsobom naokupujúci voči ostatným budovám, tak to by vám asi taká regulatíva mohla vyhovovať. Áno, regulácia, ktorý by bol zaregulované nejako v danom územnom pláne, tak samozrejme musíme rešpektovať územný plán, lebo je to pre nás ako zákon. A na tej pešej zóne ešte čo môžem povedať, tam sú pamiatkovo chránené objekty. Čiže to krabica, o ktorej hovoríte vedľa pošty, nebol pamiatkovo chránený objekt, čiže tam oni im nemohli dať, že tam musia mať drevené okna, drevené jarine, obklady alebo niečo také, ja si to teda myslím, že pamiatkovo chránený objekt je rozdiel ako obyčajný objekt, ktorý nie je zapísaný v ústrednom zoznamu pamiatkového fondu. Je to jasné, ale ja bol som v meste, keď som prišiel pre veľkopredajňu, som ani nevedel, že to je veľkopredajňa, pretože mala čelnú fasadu pripravenú, alebo teda respektíve tak správenú, že vyzerala ako obytný dom. Ja len hovorím o tom. Je mi jasné, že obchod nemôže vyzerať ako dom, ktorý je postavený v 15. storočí alebo 16. ale aspoň čelná fasáda alebo nejaké prvky, ktoré by veľmi nevykrikovali oči tým budovám, ktoré sú na okolo. Ja len to som. Ja neviem, aké rekonatívali pamiatkári na túto kocku, ale sú tam nejaké drevené prvky, nie je to úplne len nejaká plastová alebo krávica, ktorá je z nejakých tých plechových prvkov poskladná. Nech sa páči. Ja si nemyslím, že tento návrh je nejaká kritika alebo nejaký útok na niekoho, na niečo. Proste je tu snaha, že je tu veľa pamiatkárov. Nepáči sa, isté, že oni majú striktnejší ten pohľad, nepáči sa im, ako mesto vyzerá, ani mne sa nepáči, hoci som laik. Takže taká snaha, aby sa vytvorilo niečo, čo by naozaj určovalo niektoré regulatívy, ja si myslím, že to nemôže byť nikomu na škodu. Veď to nie je, že určuje to uznesenie termín, že to musí byť do konca marca, ale že fakt by sa malo, ja neviem, možno v Skalici si nezatvrdíte ani bránu podľa seba, takže ja si nemyslím, že tam je všetko pamiatkovo chránené. Podobne staré Bystrici nepostavíte strechu, ako len chcete, takže asi niečo také existuje, kde tá samospráva môže do toho vstupovať a s tým súhlasiť, že ako to CVAčko vyzerá, tak normálne, ako normálny človek musí povedať, že to nie je čím zahrávne, pretože medzi dve takýto budovy postaviť do štátu je troška. Takže toto nie je žiadne útok, to je len snaha, lebo sme si mysleli, že prislúbili aj pánovi Kraničkovi, ktorý čítal, že teda budeme sa tomu venovať, tak toto ja si myslím, že toho treba prvý krok urobiť, ale nie je to kritika, alebo niekoho znemožňovať, alebo ja neviem. Vlastne bolo všetko, čo som ja chcel povedať, len ešte, aby sme to nestihovali iba na tie stavy. Ja som tam nepíšel, to je celkovo pohľad. To mesto, ako ja teraz neviem, že
ktorý vie sa historické mesta, Čajenská Lisu, Šťavnicu, ale môžeš odkonzultovať aj druhú mestskú nie infraštruktúru, ale architektúru, možno, možno je to osvetlenie, možno to lavičky, možno to, a nie jednoducho z toho niečo zíde. Neviete ma teraz, že ja teraz len tie stavby a tak ďalej. Ja viem, že je to ťažké, bavili sme sa spoločne o tom, ale jednoducho je to taký komplet. Ja som sa nesťahoval iba na tú vasanáciu budovu. Samozrejme, no všetko, čo riešime sa, tam sa riešime s pamiatkami, lebo je vám vôbec nesťa nikomu. Či sú to lavičky, či je to osvetlenie, všetko. A všetko nám musia na to dať kladné vyjadrenie, lebo ja všetko nemôžem umyslieť. Ešte, ak môžem, tak niečo o tom individuálnom prístupe, o ktorom som hovoril, viete, CBAčka ako taká, je to nový prvok na tej ulici samozrejme, ale pri tom individuálnom prístupe som myslel aj toho, že musíme to trošičku brať v kontexte toho, čo tam bolo predtým. Eternitovo, hliníkovo, nejaká vec, takže ide o to, do akej miery progres, o tom, čo ideme zadefinovať ako nejaký východiskový bod, k ktorému sa teda chceme dostať a čo chceme dodržiavať. Myslím si, že toto je dosť vysoko odborná debata. A tak, ako som povedal, ako v územnom pláne, územný plán, viete, je to dokument, ktorý by mal riešiť koncepčné a individuálne veci, samozrejme. Teda v meste chránu sa, pokiaľ sa nemýlim, je tam riešené nejaké teda farebnosť fasády, orientácia, sklony, strieh a podobné veci. Takže nemal, neviem, či je v niektorých mestách, teda, či je až tak individuálny, alebo či len väčšiu časť svojej práce robí pamiatkový úrad. Tak to naozaj netrúfam si to, kde som odborne spôsobila osoba, takže nedokážem to nejakým spôsobom vyhodnotiť. Len tak či tak, s nejakým zostavením komisií a odborného týmu, ja osobne myslím, že závery tej pamiatkovej infekcie teda to sú ľudia, ktorí by to mali posúdiť tým najstriktnejším okolom, tak to by bolo nejaké východisko potom, že ako to ideme z toho upratať. Neviem, či ešte má niekto k tomu. Ja som sa ešte chcela, že verím tomu, že ako nejaká regulatíva nie je zvýňatá, ale myslím si, že to by sa chcelo diskusiu aj s vlastníkmi tých domov, ktorých vlastne týmto by zase zaviažeme k niečomu, že keď budú odpredávať, tak náklady pre to, aby to týchto nehnuteľnosti sa teda nasťahovať tie náklady na prerabcu týchto budov sa do nej neskutočne zvyšovať oproti bežnej výstavbe možno nového domu. Ako verím, že mesto si má zachovať taký ten svoj charakter, ale zase nerovno z neho celkom skázať. A chceme, aby tí ľudia žili. Dnešné už podmienky toho bývania sú na trošku inej úrovni, ako boli v minulom storočí. Ďakujem. Ja Maťo, ako nie som proti tým regulatívam, ale aj keď som stavbár, tak ti chcem povedať, že ja som ako žiadne regulatíva ešte nikdy nečítal, čiže ja ti to ani neschválim, ani ja sa zdržím hlasovania, lebo aby sme si my tým ešte nepriťažili, že napríklad, vieš, dáme tam, nejak sa to vypracuje, a nebude to dobré, proste ľuďom sa zdvihnú náklady na opravu tých budov a bude to mesto ešte horšie, ešte bude špatnejšie, lebo tí ľudia síce budú mať nejaké tie regulatíva, ako to spraviť, ale bude ich to stať viacej. Lebo je rozdiel, keď niečo robíš nejakou prácou nejakých stavbárov, aké to má robiť reštaurátor. Ja si to neviem predstaviť, že ako to vyzerajú tie regulatíva. Nie, ide len o to, vieš, že proste, neviem, ja za to hlasovať nemôžem. To asi všetko. Ja sa toho ako nebraním, len fakt neviem ti teraz povedať, lebo neviem, ja by som to ešte akože predebatoval niekde na mestských lesoch alebo na niečo, že, alebo niečo nejaký z nejakých iných miest doniesť nejaké tie regulatíva, aspoň si to prelistovať proste, že čo tam vlastne je písané a zistiť, že či to je dobre, či to je k veci alebo to mestu ublížiť. No. Keby sme, Maťo, znali, že nie... Nie sme odborníci na tieto veci, asi nikto z nás veľmi. Teda výstavbové veci neberiem až tak do úvahy. Ale regulatívy na ochranu pamiatok v podstate... Mesto by mohlo rozhodovať o nejakých veciach, ale v akých? Nad rámec zákona alebo v rámci dikcie zákona, ktorá je v podstate daná ochranou od pamiatkárov a tak ďalej.
Ja si toto nerozumiem, že či to nie je nejaké také duplovanie niečoho, čo už je niekde dané, nejaká kompetencia niekomu, kto by mal tieto veci ustrážiť nejakým spôsobom. A ako pani vedúca hovorí, tu sa nebavíme teraz v tom regulatíve zrejme o pamiatkách. Tu sa bavíme o nehnuteľnosti a v širšom kontexte, hej. Čiže regulatívy, ja som, ako priznám sa, hľadal som, iba som pozrel Bardejov, Levúču, Štiavnicu a takéto, nemajú tie mesta nič takéto, možno by sme boli prví, ale či to nie je o tom, že nechcem to tak nejak sproste povedať, no ale nemyslím žiadny osobný útok alebo niečo podobné, ale aby sme neboli príliš aktívni vo veciach, ktoré by nám mohli naozaj potom zabrániť rozvoj toho mesta v takých vlastnými svojimi týmito vecami. A pritom som za to, ako aj Tomáš povedal, áno, bavme sa o tom, skúsme nájsť, kľudne sú tu možno niektorí z nás odborníci na tieto veci väčší ako všetci ostatní, nech si sadnú široká odborná verejnosť, nech nám k tomu podajú nejaké vedenie, nejaké smerovanie, pamiatkári, ktorých tu máme dosť aktívnych, si myslím, a neviem, mne to nepríde takto k tomu, že či mestské zastupiteľstvo môže ukladať mestskému úradu, k tomu sa nejdem vyjadrovať, lebo môže ukladať vo veciach kompetencie mestského zastupiteľstva alebo obecného zastupiteľstva, čiže to je to. Len potom spätná väzba, že či je to odkontrolovateľné v zápäti, lebo zase nie, ja by som bol za to, aby sme si to predebatovali, aby sme si k tomu naozaj sadli možno v našom kruhu, potom v širšom kruhu, a toto je odborná záležitosť, ktorá sa dotkne absolútne každého občana tohto mesta. Ja by som, ak sa ešte môžem teda spýtať, predpokladám, že nejaká komisia alebo nejaká teda skupina, ktorá by sa mala zaoberať takouto činnosťou, by mala byť zostavená z nejakých odborníkov. Chcela by som vedieť, pán poslanec, teda Maťo, že či máš na to nejaké finančné krytie na túto skupinu, lebo predpokladám, že ľudia, ktorí túto robotu robia, nebudú ju robiť zadarmo. Áno, to som čakal, že jednoduchú otázka na tom bude, lebo uťahujeme opasky. Preto som dal ten dátum práve do 31.1., lebo viem, že vtedy už bude aj prvá zmena rozpočtu, vzhľadom na to, že sme sa bavili, ako budú mzdy a tak ďalej. Čiže vtedy už budeme vedieť, že jednoducho, kde sa môžeme pohybovať. Čiže to bolo zámerne ten dátum, aby sme sa vedeli v prvej zmene pohybovať. Preto som to nedal teraz do rozpočtu a jednoducho neurobil výdavok tam, kde jednoducho vie, že nemá byť čím kritik. Dneska sme sa o tom bavili, takže zámerne ten dátum je kvôli tomu. A vedel som, čo by také slovo stalo? Ďakujem. Myslím, že to zaujím minulé, keď tu bol ešte Daniel, Hasky, Anička, vlastne taká všeobecná zhoda, že vlastne mali by sme všetci, čo je maximum možné pre to spraviť. Ten zámer, že tým sa asi každý stotožňuje a neviem, či potom len tak na diskusiu dať ako regulatívy, alebo skôr to nahradiť s takým, že zámer regulačným mechanizmom. Lebo to môže byť akože... Nechceš, tak chcem to len ten, neviem, tak na silu, lebo tam sa zmestí aj toto, že tá komisia možno aj na dobrovoľníckej báze do značnej miery, práve že títo ľudia, o ktorých sa bavíme, možno nebude ani aktuálna táto otázka, že to môže byť ako mať Bratislavčania okrášľovací spolok, ktorý také spolky existovali za prvé republiky a fungovali, a predpokladám, že ani to nikoho nič nestalo, že teda nejaké osobné náklady na tých zainteresovaných. Ďakujem. Niekto do tej problematiky? Takže budeme o tomto návrhu hlasovať. Prosím, prezentujte sa. 5. Kto je za prijatie návrhu uznesenia, prečítam znenie, nech zvihne ruku. Pán Milas, pán Vodomec, pani Vaska a pán Sekaj. Kto je proti? Nikto. Zdržal sa? Pán Vodko, pán Hedibor, pán Ceperová, pán Hedvát, pán Vodomec. Konštatujem teda, že návrh nebol prijatý. Tým sme vyčerpali bod rôzne. Dostávam sa do druhej interpelácie. Nech sa páči.
nemôžem povedať presne, pretože pán spracoval sa projektová dokumentácia, ako si vám hovoril, ale predpokladám, že dokonca roka by sme to mali radiť. Nech sa páči. Chcem sa spýtať, že otázky mám, či je skolaudovaná telocvičňa, prvá, druhá, ako chceme to riešiť, chodníkovi ako? Telocvičňa skolaudovaná nie je. Bolo stretnutie s v podstate s požiarníky, hasičský a záchranný zbor, boli nevyhovujúca, teda nebola dodaná revízia elektronického požiarného systému zabezpečovačky požiarnej a bola chyba na fungovaní automatických otváračov na oknách, ktoré sú, to sú vlastne motory, ktoré majú zabezpečiť, aby sa otvoril hlavný priestor. Je tam nejaká mechanická chyba. Bolo prisúbené, že tento týždeň budú tieto dve závody odstránené. Minulý týždeň tu bol vlastne pán, ktorý montoval a ktorý zabezpečuje elektronický požiarny systém, už aj naprojektovaná bola, myslím, že je to... No, budem si to musieť naštruje a dodať vám to teda nejakým externým spôsobom. Bola zabezpečovačka požiarna, ktorá tam bola napojená na nejakým spôsobom, nekomunikovala nejakú závadu a bola na reklamačnom konaní nemeckého. Takže skolotvala nie je a chodníkový zákon, na túto otázku vám obrýval, neviem odpovedať. Poviem to trošičku doširšia, ale naozaj je to tak, s pánom Antalom som sa k tejto téme bavil zhruba v marci alebo v apríli tohto roku. Kritizovali sme tento zákon aj z pozície Unie Slovenska, aj z pozície Unie Mesta obci lokálne, že my zvalci žiadne regióny. Bohužiaľ u nás nie sú chodníky technicky spôsobilé na to, aby boli všetky udržiavané mechanicky ako nejakými zariadeniami alebo niečím podobným. V Lani na našu výzvu, ktorá sa týkala toho, že by sme dokázali zamestnať alebo teda platiť nejakých ľudí dobrovoľníkov na dohodu, ktorí by sa starali teda o nejakú časť chodníka, ktorá prináleží ich nehnuteľnosti alebo niečo podobné, zareagoval jeden jediný pán z ulice, čo je zákon. Bohužiaľ ten zákon, nie je to len môj názor, je to názor väčšiny ľudí, je v takej podobe, v akej je bohužiaľ nevykonateľný. Robí rovnaké, dáva rovnaké kritériá na samosprávu, či sa jedná na Dunajskú stredu, alebo či sa jedná na Hrvátsku vesnú. Máme nejakých dohodárov, ktorí mali, pracujeme ešte na to, aby to boli niektorí ľudia, ktorí u nás pracovali v lete na mestskej zelenie, tak som sa snažil osloviť. Nemáme zatiaľ personálne vybavenie dostatočné na to, aby sme splnili chodníkový zákon tak, ako nám to. Ako ďalej teda s cestou 1.65, či sa niečo podarilo a s tým sa podarilo stretnúť niečo iné? Okná na knižnici, tie čo doopravujú také 2-3 roky dozadu, sú tam nové okná a pred nimi sú staré okná. A pýtal som sa aj v knižnici, že prečo to tak, či to je tesný alebo čo, nevideli mu povedať, prečo tam zostali aj staré okná. Teplné zvažné vlastnosti sa zvýšili mnohonásobne, samozrejme, nebyla sa našla v súčasnosti. Áno, to je nás, akože ten, práve ten príklad, kam až tá metodika môže viesť. Koľká, ale to už sa áno, tak nie. Na to ukáže to, na to ulice tam boli niekto, tak to bolo tak. Dalo sa to rozdeliť, toto bolo spolu spojené, čo sa to vybralo celé. Cesta.
Ako ste možno zachytili, tak my tento týždeň to bolo proste mali sme stretnutie s občanmi, kde sme prezentovali všetky kroky, ktoré sme doteraz vykonali vo vzťahu k zvýšeniu bezpečnosti alebo k možnostiam legislatívy, ako to zmeniť. Bolo stretnutie, na ktoré prišlo rádovo odhadom nejakých 30 až 40 občanov. Najpozitívnejší, ale opatrenie, ktorom sme nejakým spôsobom, alebo teda čo sme vyjednali, také najzásadnejšie zatiaľ, bol zápis z pracovného rokovania na Slovenskej správe cesty, ktorý sa konal niekedy v apríli, kde sa hovorilo, že vlastne táto cesta ako taká nebola stavaná, teda tá rekonštrukcia povozní nebola stavaná na základe stavebného povolenia, ale na základe rozhodnutia o vykonaní zabezpečovacích prác. Preto stavebný zvar ako taký nemá už taký dosah na to, ako vyzerá projektová dokumentácia na podmienky realizácie. Z tej pôvodnej projektovej dokumentácie, ktorá bola stavby vypracovaná, preto nebola zrealizovaná časť, ktorá sa nazývala skúdenie dopravy v meste Kremnica. Teda táto projektová dokumentácia bola vypracovaná v roku 2011, odtedy sa trošičku možno štandardy a stavebné postupy zmenili, ale každopádne ukludňovacie prvky neboli zrealizované. Na pracovnom stretnutí, myslím, že 17.4. to bolo tohto roku, nám bolo prisľúbené, že začnú na Slovenskej správe ciest práce na aktualizácii projektovej dokumentácie, ktorá bude následne po jej aktualizácii zaradená do plánu investičných akcií. Tento proces ako taký má v Slovenskej správe ciest trvanie zhruba 3 roky. Akože od projektovej dokumentácie do investičnej prípravy, zaradenia na rozpočtu a tak ďalej. Druhým krokom, ktorý som vlastne konal a kde tiež ešte nemáme nejaký celkový výstup, bolo pravdepodobne v priebehu budúceho roka bude vykonávaná na povrchu prieťahu, teda mesto, teda križovodky Kopernica po vlastne môcť vykonštruovaný úsek, teda celou dĺžkou. A v tomto smere má Slovenská správa cez finančné prostriedky na 4 roky mobilne 50 miliónov eur ročne, ale na celé Slovensko samozrejme, lebo to číslo vyzerá fajn, ale keď sa to rozdelí zhruba na Slovensku, už to nie je až také hodné. V rámci obnovy dopravy, vlastne v rámci údržby a teda obnovy povrchu, sme hovorili o zmene dopravného značenia. Bohužiaľ, veci, ktoré sme chceli, aby sa riešili, napríklad iniciatíva občanov, aby bol cez mesto jeden jazdný prúh a podobné veci, nám nejakým spôsobom neprešlo, ale teda nie sú to náchylní, pretože práve sa hovorí o tom, že tam, kde je to zúžené, teda proste nejakým spôsobom sa to komprimuje, alebo intenzívne tá doprava následne, ale sa to rozpúšťa. Pri obnove povrchu a pri obnove dopravného značenia som teda požadoval, aby sa vyriešilo z môjho pohľadu, aj teda z pohľadu iných hlavných odborníkov v tejto veci, skutočné skúdenie dopravy by bolo napríklad vybudovanie stredových ostrovočekov, ktoré by vynútili, alebo teda ktoré by obmedzili dva jazdné pruhy, aby sa vozidla boli nútené zaradiť do jedného jazdného pruhu a následne rozšírili. V tomto prípade by sa však už jednalo o stavebné dopravy, ako som spomínal, ktoré budú pri projektovej dokumentácii zohľadnené, ale existuje aj možnosť, kde o takýchto úpravách hovoríme ako o úprave dopravného značenia, v prípade, že tieto ostrovčeky by neboli vybudované z betónových obrubníkov, ale boli by vykonané takými plastovými deviacimi prvkami, ktoré sú na pohľad rozmerov obrubníka, ale nie sú teda pevne zabudované do vozovky a nemajú betónové vložky. To by mala byť obrovná dopravného značenia. V tejto veci sme vlastne písali list, aby sme sa pripomenuli, aby sme žiadali vysvetlenie stavu, v akom sa teda môže pracovného stretnutia veci pohli. Tento list vyšiel v týchto dňoch, takže ešte môžem, na to nemám, ale vlastne telefonicky som inicioval aj stretnutie, aby to teda netrvalo na nejaké dva odpávky listu, ale aby sme si našli nejaký termín ešte pred koncom roka. Takže v prípade, že pre nás partnera vlastne aj správy, tento úsek má Slovenská správa ciest, regionálna výstavová správa ciest, investičná príprava. No, dosť na tom, každopádne v Banskej Bystrici na Skutečského súdia, tak tam chodíme otravovať. Na túto tému som, ako som aj na tom stretnutí informoval, absolvoval stretnutie na generálne riaditeľstvo Slovenskej správy ciest a tiež na prezidiu policajného zboru. Čo sa týka prezidia policajného zboru, tak boli tu páni, ktorí je šéfom dopravnej policie so svojím zástupcom. Prešli sme sa tento úsek, len bohužiaľ z pohľadu policajných štatistík sme na tom fajn.
pretože sme tu dávno nemali smrteľnú dopravnú nehodu. Takže je to bohužiaľ také paradoxné a napriek tomu, že vieme, že sa postaví udalosti, ktoré sú veľmi zlé, tak z pohľadu policajných štatistík sme na to fajn. Z takých tých lokálnejších vecí, alebo aj z vecí, na ktoré máme trošku bezprostrednejší dosah, tí, ktorí chodívate častejšie po tej ceste, de facto na dennej báze prebieha meranie rýchlosti, teda s policajtou s žiadnym hodom. Pred nejakými pár mesiacmi konečne dostali druhé vozidlo, ktoré je schopné merať rýchlosť, teda dynamicky. Konečne teda majú dve vozidlá, ktoré to môžu robiť. Len periodicky, alebo teda cyklicky vykonávajú kontrolu dodržiavania dopravných predpisov na 5 až 6 miestach, teda Kremnica, Bratošová Lehotka, Hlinín nad Hronom, Žarnovica mesto, Banská Štiavnica a tak ďalej. Takže tieto technické prostriedky, ktoré majú, sú permanentne v jednom pohybe a naozaj nevedia byť úvodzovkách na celý deň tu. Aj keď takéto meranie, viete, že má chvíľkový účinok, kým sa nepobavia, tým sa to kamionisti nepovedia vysielačko. Technických opatrení, ktoré sme aj na prezidiu policajného zboru preberali, takým, ktoré by naozaj vynútilo dodržiavanie dopravných predpisov, by bolo osadenie stacionárneho dopravného radaru s fotkou, teda na princípe objektívnej zodpovednosti rozosielať toto. Bohužiaľ, takéto, napriek tomu, že prezidiu policajného zboru vytipovalo miesta, kde takéto radar je nutné umiestniť, kde Krenica bola samozrejme v tejto štruktúre zahrnutá, tak v priebehu roka 2018 malo byť vyhlásené verejné obstarávanie na dodávku a montáž takýchto zariadení. Z neznámeho dôvodu nebolo v pohľu vlastne zrušeného vyhlásenia a do dnešných dní sa v tomto smeru nič nepohlo. Takéto dopravné zariadenia na Slovensku, vlastne podľa mojej vedomosti, nie sú nikde umiestnené, čo je bohužiaľ, lebo myslím si, že to bolo naozaj striktné minútenie dodržania tých dopravných predpisov. Ako viete, s intenzitou dopravy, bohužiaľ, vzhľadom na to, na akom mieste Kremnica je, jedná sa o najjednoduchší a najľahší horský priechod v smere celý juh, tak s intenzitou dopravy toho do dobudovania obchvatu ho nespravíme. A keď môžem vám tak teraz prestredne povedať, že v jeden deň sa konalo aj zasadnutie únie miest a aj takisto konferencia, ktorú organizovalo sme na vody Glaši. A jednalo sa, tam napríklad o obchvate Sliača, teda o obchvate Zlovena smerom Sliač a myslím si, že tam bola debata aj o obchvate. Opravte ma, ak sa nie, prosím vás, Krupina sa jednala, alebo? Aj Krupina a tam vlastne sa aj ten starosta do Renčiny chcel, aby to nejako odišlo a tá jeho verzia trvala 40 rokov. Áno, Krupina dobrá nivá a myslím, že tam sa hovorilo o dobe realizácie 2042. Neviem, ja som si zapamätala dokonca 40 rokov, ale môže byť, že 2040. Myslím, že rok 2042 tam bol spomínaný, takže... Hovorím, je to zlé, bohužiaľ, asi ďaleko od Bratislavy na to, aby sa to niečo povedlo rýchlejšie. Trasovanie je alternatívne, národná diaľničná spoločnosť, keďže sme na povedzi krajov, tak oni si to tak trošičku prehazovali. Riešenie trasovania, teda štúdie realizovateľnosti, si podelila národná diaľničná spoločnosť Pracovisko Žilina a národná diaľničná spoločnosť Pracovisko Banská Bystrica. Banská Bystrica si zobrala na domácu úlohu Donovaly, keďže aby sme sú na hranici kraja a nás má na domácu úlohu pracovisko Žilina. Zatiaľ som sa tam nejakým spôsobom nedokázal nanútiť na nejaké stretnutie, aby som bol informovaný na konštadu o spracovanom skutečne. Je trasovanie, lebo ak by ste mali trošičku ideu, ako to je mienené, tak trasa, ktorá by nás obchádzala, by mala spájať kruhový obchvat za Žiarom nad Hronom v smere na Hamburu, po ktorom chodíte, kde vlastne kruhový obchvat Žiar nad Hronom. A táto trasa by mala ísť priamo na sever a mala by sa pripojiť do obchvatu Hornej Štúdne, ktorý tiež by vyvolal vlastne tieto panotíku na terénie. Takže to je ideá, o ktorej realizácii budeme počuť. Naozaj nie je podľa zodpovedne tlaky, ako sa budú realizácii sa rádi. Páči? A či nie, zase sa tam ideme narúčiť na spätávku samozrejme a riešenie, ktoré dohľadnejšie je zmena rozmanového značenia, teda s tými plastovými ostročkami. Ale to nie, že som malo nadal, že by som bol jednoducho z toho, akurát ja som chcel vedieť, čo sa to ešte stále na tej ceste, nič viac nie.
Ja pozorujem, že ja sa to pýtam často. Autobusy smer Bratislava a smer Žilina. Viem, keď sa robila cesta, bolo to tak pravené, že vlastne kvôli tej výmivke. Bola to zamienka. Výmivka sa smer. Je výmivko sa smer následalo, my sme boli na to roku, ak boli vlastne toto, sme sme tak kladli. Ja hovorím, ja som bol to, ten istý deň som bol na iných miest, ale tak sprostredkované informácie mám. Možno ste v tlači zachytili informáciu, že teda ide sa obnoviť Šťavnica Bratislava, len do dnes nejazdí. Takže mal som prísľubeného pána Vodnera, že tak, ako sa to rušilo, tak takisto sa to bude zavádzať. To značí, že prvá padla Šťavnica. Potichu, aj? Tak potichu, jasne, ale potichu s hlukom. Že tak, ako sa to bude, ako sa to teda rušilo, takže takisto sa to bude zavádzať, ale keďže v touto logikou by sme sa mali dostať na po Šťavnici a Šťavnice sa ešte nedostala, tak naozaj neviem. Bolo tam jedno také riešenie, ktoré sme tiež boli opravní aj na župe, takže tam nezobrali na rokovanie pani Vasku. Nie, ty si bola s nami na autobuse? Ja som bola na ceste, vieš, Áno, tak tam si stavila. Žila pani Setnická. Pani Setnická sa mi tam bola na rokovaní. A v podstate medzi župou a dopravcov je viacero problémov. Hlavne prvý problém bol ten zásadný, že odmietajú teda platnosť predĺženia zmluvy, ktorú podpísal Kotleba, to je prvý problém. A týmto pádom vlastne župa platí za dopravné výkony, oni to tak sofistikovane to nazvali, že v podstate nie je to platba na základe platnej zmluvy, ale je to platba s výhradou. Takže platia, ale neplatia. A na základe toho je problém dohodnúť iný objem dopravných výkonov. Takže teoreticky oni sa hýbú v tých kilometroch, ktoré majú zazmluvnené pôvodne a na to, aby niekto niečo niekde pridali, tak musia niekde zobrať. No a zase zobrali Krenicu, mali sme tam navrhnuté také riešenie, 6.05 chodí de facto spoj na tej istej trase, 6.05 chodí Krenica Žiarva Hronom a 5.55 chodí Bratislava. Tak sme žiadali to, aby keď už teda chcú niečo obetovať, tak aby obetovali tú 6.05 a to 5.55, aby bola tá koncovka doplácaná. Teda bola tam aj náväznosť na spoje do Banskej Štiavnice a do nemocnice, teda tých, ktorí tam chodia za prácou. Len hovorím, ako nanútime sa samozrejme, len neviem, na akým vzájomným vzťahom bude ďalej pokračovať dopravca a župa. Lebo to je limitujúce preto, aby sa dohodli niečo nové. A ešte nové fakty, čo vy na to vidíte, že si to časne spojím všetko? To sa nám nepodarilo vôbec ani rozhýbať túto tému, pretože recipročne zvyknú si to vyššie územné celky na hranici kraja riešiť tak, že jednu linku platí je vlastne jeden vyšší územný celok a druhú linku druhý. A na Žilina nemá tú úlohu. Takže my sme, našim návrhom bolo to, aby to nejazdilo povedzme Žilina, ale minimálne, bolo také šaramovské riešenie, do ktoré vám poviem, aby ste sa pobavili, a nie preto, aby to fungovalo, lebo to bolo, aby ste sa pobavili. My sme chceli, aby ten spoj chodil, lebo chodil Žarnovica, Žilina chodil, ak sa nemýlim, tak? Dobre? Alebo Nová Baňa Žilina chodil. My sme proste požadovali alebo prezentovali sme to, že aby jazdil Žiarna Hronom Martin. V krajnom prípade Žiarna Hronom Turčianskej Teplice, lebo tam už nejaký napojiteľ spojov je. Čomu sa dopravcovia vyhýbajú, tak je súbeh spojov, aby tú istú trasu v krátkočasovom intervale jazdili dva autobusy. To je neefektívne, nehospodárne a tak ďalej. Ale to tam proste nedojednali sme sa v podstate k ničomu, lebo aj výkony dopravcu Slovenská autobusová doprava nie sú de facto na základe platnej zmluvy podľa stanovisko župy. To bola tá pikoška, ktorú som vám chcel povedať. Riešením dopravnej napojiteľnosti bolo predĺženie spoja, ktorý chodil zo Žiarna nad Hronom do Krenice a mal po teda Žiarna nad Hronom Kudešov, vlastne Žiarna nad Hronom Krenica a potom ide do Kudešova cez Kráhove, tak mal byť predĺžený na železničnú stanicu Hornia Štúňa. V časoch, ktoré sú úplne úžasné, smerom tam o 10. a smerom náspäť o 14. Čo by nevyriešilo de facto vôbec nič. Dochádzali do nemocnice, za prácou, nič vôbec. Takže to bolo návrh riešenia, ktoré sme povedali o tom, že okrem toho, že by bol ekonomicky náročný, tak by neprinesol ani náhodou žiadne nemocnice. Nejaké ďalšie? Tak ešte vás ja teda poinformujem o niektorých tých veciach. V poslednom týždni, alebo teda v poslednej dobe sme ukončili výberové konanie na mieste riaditeľa technických služieb a na mieste
miesto riaditeľky materskej školy. Na miesto riaditeľa technických služieb nastupuje od pondelka do druhého týždňa pani Lucia Kielavila s Žernou Hronom. A na mieste materskej školke pokračuje ďalej pani Monika Dlhová. Častokrát kladená otázka bývala vlastne zmluvné vzťahy týkajúce sa skalky. Stretli sme sa niekoľkokrát s pánom Hyžom. Gro našich spoločných rokovaní teraz smeruje k tomu, aby nám bol odovzdaný ratrak, ktorý slúži na opravu, kazinnú opravu trati a teda na nejaké to usporiadanie zájmových zmluvných vzťahov vyplývajúcich jednak z dodávky vody, prenájmu zjazdovky a teda vyriešenia ratraku. Práce na Zekenterovej ulici. Na Zekenterovej ulici bohužiaľ bohužiaľ kvôli poveternostným podmienkám, ako viete, kde každý deň bude vydatne pršiť, ak by sa dostali do nejakého rádovo dvojtyžňového skozu. Práce sa de facto na väčšine plochy skončili. Pokladky inžinierských sietí, prípravy povrchov pre asfaltovanie a podobné sú ukončené. V podstate teraz posledné veci, ktoré sa musia dotiahnuť, je montáž obrubníkov a následne potom už by mohla ísť pokladka asfaltovej plochy. Tak ako som vám povedal aj pred chvíľkou, rátame s tým, že tam príbudne, nechcem zatiaľ povedať konkrétne miesto, konkrétny počet parkovacích miest, pretože sú to nepamätácie projektové dokumentácie, ale boli sú v nejakom súbehu alebo v spolupráci so splácami sietí vyriešené mnohé problémy, ktoré sme našli po odkopaní alebo teda po otvorení potrebných zúpravách. Boli vymenili si niektorí vlastníci budov, podvodné prípojky, ktoré boli hľadali na stave a tak ďalej, aby sme sa proste v dohľadnej dobe nemuseli do toho novorekonštruovaného povrchu nejakým spôsobom dostať. Tiež sme nad rámec vyriešili niektoré veci, ktoré tam opticky a funkčne neboli vhodné alebo boli nejakým spôsobom prežité, že boli potrebné na demontáže betónových stĺpov, ktoré tam boli kvôli mestskému osvetleniu a podobne. V rozpočte pre tento rok sme, myslím, že mali schválené strane autobusu, náhradného teda alebo nového autobusu, ktorým chodíme na skalku. Keďže dosť vecí sa skomplikovalo a pomenilo aj v súvislosti s novou zákonníka práce, teda 100% výplatky v nedeľu a tak ďalej, aj čo sa týka legislatívy v preprave, a keďže aj konkrétnym poslednou už takouto čerešničkou bolo práve to, že vozidlo, ktoré sme na to mali vytipované, teda na ktoré sme mali ponuku, je vozidlo Renault, keďže niektoré iní dodávateľe, ktoré takéto vozidla vyrábajú, napríklad Iveco a tak ďalej podobne, vyrábajú tieto vozidla so zadným náhonom, čo je pre nás na skalku nepoužiteľné. Ale konkrétne výrobca Renault v tomto roku mení modelový rad, teda malo sa začať niekedy v septembri s výrobou nového. Výroba starého modelu skončila, výroba nového mala začať niekedy v september, október. Zatiaľ sa ešte stále nedodáva. Ale aj tak prvé, čo budeme musieť doriešiť, kým budeme obstarávať tento autobus, alebo to budeme riešiť nejakým alternatívnym spôsobom, je ekonomika prevádzky tohto celého. Pretože už, poviem to tak po starom, to bolo stratové a za nových podmienok je to už úplne ekonomicky neúnosné. Takže v prípade, že nevyriešime tento aspekt, tak preto sme zatiaľ od obstarania tohto vozidla opustili. Alternatívne som hovoril aj, viacerými z vás som sa rozprával, o možnom riešení dvomi menšími vozidlami do 9 miest, kde nie je tachograf, kde je možné vodič s klasickým bečkovým vodickým preukazom a tak ďalej, ale čo sa týka napríklad funkcií, ktoré nám vozidlo plní pre plavecké výcviky pre deti a tak ďalej, vždy by museli ísť dve vozidla a dva ľudia. Takže zatiaľ nejakým uspokojivým riešením sa nedostali, ale hovorím, sme odatná, hlavná v tomto prípade ekonomika, do akej miery sme to schopní napríklad tá. Ďalším bodom je naše fungovanie v oblasti organizácie cestovného ruchu Turecko-Rumunsko. Mesto Martin ako také sa rozhodlo, teda, že bude trvať na premenovaní oblasti organizácie cestovného ruchu Turecko-Rumunsko na organizáciu Turiec. Teda postavili také ultimátum, že buď to bude Turiec, alebo oni teda vystupujú. Následne na takúto vec sme boli na samozrejme hlavnom zhromaždení vlastnej organizácie Turecko-Rumunsko, kde sme sa teda dohodli aj
čo sa týka našich hlasovacích práv, aby sme tento proces nejakým spôsobom nechceli komplikovať. A následne vlastne pripravíme pre vás mestského zastupiteľstva žiadosť, kde naše členstvo by sme požiadali dokončenie nášho členstva v oblasti organizácie cestovného ruchu Turecko-Rumunsko a staneme sa členom oblasti organizácie cestovného ruchu Stredné Slovensko. Ak teda s vami s tým budete súhlasiť, obidva tieto kroky sme s štatutármi alebo teda s výkonnými riaditeľmi tých organizácií prejedali. Včera sme mali také stretnutia, ktoré kde sme sa bavili o prípustnosti tohto kroku. Čo sa týka finančných nárokov na tento krok, tak je to bez odmien, teda členský poplatok tam je identický a jedná sa o možno niektorí si tak pamätáte, ale my sme mali o tej komplikácii, že je tento vzťah, alebo táto oblastná organizácia cestovného ruchu je trošku problémom aj exotom v oblasti cestovného ruchu, pretože prekrýva neidentická jej územie, neidentické hranicou kraja. Preto projekty, ktoré podporuje krajská organizácia cestovného ruchu v Žiline, nemohli byť teda podporované na území BBSK. Preto svojím spôsobom, ako samozrejme, že strávili sme tam niekoľko rokov, ale vzťah s oblastnou organizáciou cestovného ruchu Stredné Slovensko, s ktorou de facto zdieľame aj stredisko Slavka, kde na druhej strane sú už aktivity, ktoré podporujú veľmi jednoduché neurologické. Aj v tých projektoch, ktoré sme robili doteraz, participovala finančnou podporou aj oblastná organizácia Turecko-Rumunsko, aj Stredné Slovensko. Skoro hra. Ako viete, je na najvyššom súde, najvyšší súd si vyžiadal stanovisko od ústavného súdu vo veci, myslím, ak sa teda dobre pamätám, veci definície toho, veci definície pojmu vojenského obvodu. Aj retroaktivity, aj vlastne, myslím, že aj ten vojenský obvod, aby to vôbec začalo vyžiadať, či sa aj vojenský obvod. Toto podanie sa nakazalo na ústavnom súde. Čo sa týka termínov a podobných vecí, neviem teda, či je to v pláne práce už zahrnuté, ale ako viete, dejú sa rôzne personálne zmeny aj na najvyššom súde, aj na ústavnom súde, takže v prípade, že budeme mať nejaký vytýčený termín alebo nejaký ďalší výsledok, tak vás o tom môžem informovať. A ešte jedným takým skromom, ktorý sme bohužiaľ neboli úspešní, je skôr s pánom Janovským, kde nám po rozsudku krajského súdu uložená povinnosť zaplatiť plnenie o výške bez mála 20 000 €. A možno odvolanie tam je? To už je výsledok odvolacieho súdu v Ivanskej Bystrici. A dovolanie? Dovolanie áno, ale vlastne CSP veľmi z menšieho možnosti a v dôvody dovolania. Zatiaľ sme vlastne dovolací dôvod. Je to na hrane a tendencia najvyššieho súdu v prípade dovolania je 90-90 pri ich zamietach. Takže možnosť je, ale musí to byť v úzkej spolupráci. Táto povinnosť je uložená od pravoplatnosti rozsudku, kde rozsudok krajského súdu je takto pravoplatný a okrem podania samotného dovolania treba požiadať odklad vykonateľnosti. Takže je to síce iracionálne, ale je to tak. Nejaký ďalší bod v interpeláciách? V prípade, že nie, dostatečne som vás unavil a vyčerpal. Ďakujem vám za účasť na dnešnom zasadnutí a vyhlasujem dnešné zasadnutie.